Druhá kniha Paralipomenon, ktorá sa tiež nazýva Druhá kniha Kroník. Prvá kapitola: Šalamún obetuje v Gibeone, kde sa mu zjaví hospodin. A Šalamún, syn Dávidov, sa posilnil nad svojim kráľovstvom a hospodin jeho boh bol s ním a zveličil ho vysoko. A vtedy riekol Šalamún celému Izraelovi, veliteľom tisícov a stov, a sudcom a všetkým kniežatám celého Izraela, hlavám otcov, aby išli do Gibeona. A tak išli, Šalamún i celé zhromaždenie s ním, na výšinu, ktorá bola v Gibeone. Lebo tam bol stán zhromaždenia Božieho, ktorý bol učinil Mojžiš, služobník hospodinov na púšti. Ale truhlu Božiu bol dopravil Dávid z Jarima hore na miesto, ktoré jej bol pripravil on Dávid, lebo jej bol roztiahol stán v Jeruzaleme. Avšak medený oltár, ktorý bol urobil Becalel, syn Úriho, syn Húrovho, bol tam pred príbytkom hospodinovým. A Šalamún ho vyhľadával i zhromaždenie. A Šalamún tam obetoval pred hospodinom na medenom oltári, ktorý patril stánu zhromaždenia a obetoval na ňom tisíc zápalných obetí. Tej noci sa ukázal Boh Šalamúnovi a riekol mu. Žiadaj si, čo ti mám dať. Na to povedal Šalamún Bohu: Ty si učinil Dávidovi, môjmu otcovi, veľkú milosť a tiež i mňa si učinil kráľom na miesto neho. Teraz teda, Hospodine Bože, nech stojí verne tvoje slovo u Dávida môjho otca, lebo ty si ma učinil kráľom nad ľudom, ktorého je tak mnoho, ako je prachu na zemi. Preto teraz mi daj múdrosť a vedomosť aby som vedel vychádzať pred týmto ľudom a vchádzať, lebo ktože by mohol súdiť tento tvoj ľud tak veľký? Vtedy riekol Boh Šalamúnovi, pretože to bolo v tvojom srdci a že si nežiadal bohatstva pokladov, ani slávy, ani duše tých, ktorí ťa nenávidia, ani si nežiadal dlhého veku, ale že si si žiadal múdrosť a vedomosť, aby si mohol súdiť môj ľud, nad ktorým som ťa učinil kráľom, Nuž daná ti je múdrosť a vedomosť, k čomu ti dám ešte i bohatstvo, i poklady, i slávu? Ako toho nemali kráľovia, ktorí boli pre tebou, ani nebude mať niktorý tak mnoho po tebe. Potom prišiel Šalamún zo svojej cesty na výšinu, ktorá bola v Gibeone, z predstánu zhromaždenia do Jeruzalema a kráľoval nad Izraelom. Bohatstvo Šalamúnovo a Šalamún nazromaždil vozov a jazdcov, takže mal 1400 vozov a 12 000 jazdcov a umiestnil ich v mestách vozov a u kráľa v Jeruzaleme. A kráľ nahromadil striebra a zlata v Jeruzaleme, ako kamenia a cedrového dreva nahromadil ako sykomôr, ktorých rastie na rovine množstvo. Kone dovádzali Šalamúnovi z Egypta, a hromada kupcov kráľových brala otiaľ hromadu koní za peniaze. A tak privážali hore a vyvážali z Egypta voz za 600 šekelov striebra a konia za 150. A tak vodili otiaľ svojou rukou ako sprostredkovatelia pre všetkých kráľov Hetejov a pre kráľov Sýrie. Druhá kapitola Šalamún žiada chýrama o stavivo a ľudí k stavbe chrámu. A Šalamún rozkázal stavať menu hospodinovmu dom a dom svojmu kráľovstvu. A Šalamún odčítal 70 tisíc mužov nosičov bremena a 80 tisíc mužov, ktorí kresali kamene na vrchu a náčelníkov nad nimi 3600. A Šalamún poslal poslov k Chíramovi, kráľovi Týru a povedal – ako si činil Dávidovi môjmu otcovi a poslal si mu cedrové drevo, aby si vystával dom, v ktorom by býval, tak učiň i mne. Hľa, ja staviam dom menu hospodina svojho boha, aby som mu ho zasvetil na to, aby pred ním kadili kadivo zvoňavých vecí a ustavične mu predkladali posvetné chleby predloženia, a obetovali zápalné obete ráno i večer, na každú sobotu i na každý nov mesiac, ako i na výročné slávnosti Hospodina nášho Boha, ktorá to povinnosť leží na Izraelovi na veky. A dom, ktorý ja staviam, bude veľký, lebo náš Boh je väčší nad všetkých bohov. Ale však kto aj bude môcť vystavať jemu dom, lebo veď nebesia a nebesia nebies ho nemôžu obsiahnuť. A ktože som potom ja, aby som mu mal vystavať dom, krome na to, aby kadili pred ním. Preto teraz mi pošli múdreho muža umného, aby pracoval v zlate, striebre a v medi, a v železe a z purpuru červca a z hyacintovo modrého postavu, a ktorý by vedel vyrezávať rezby s inými múdrymi, ktorí sú u mňa v Judsku a v Jeruzaleme, ktorých opatril Dávid môj otec. Krome toho mi pošli cedrového, jedľového a algumového dreva z Libanona, lebo ja viem, že tvoji služobníci vedia rúbať drevo Libanona. A hľa, moji služobníci budú s tvojimi služobníkmi, aby mi nachystali množstvo dreva, lebo dom, ktorý ja staviam, bude veľký a zázračný. A hľa rubačom, ktorí budú stínať drevo, dám utlčenej pšenice tvojim služobníkom 20 tisíc korov a 20 tisíc korov jačmeňa a 20 tisíc batov vína i 20 tisíc batov oleja. Na to odpovedal Chíram, týrsky kráľ, písmom, ktoré poslal Šalamúnovi. Pretože hospodin miluje svoj ľud, preto ťa ustanovil nad nimi za kráľa. A ďalej povedal Chíram, požehnaný hospodin boh Izraelov, ktorý učinil nebesia i zem, ktorý dal kráľovi Dávidovi múdreho syna, rozumného a umného, aby vystaval hospodinovi dom i dom svojmu kráľovstvu. Preto teraz posiela múdreho muža umného, chúrama a byho, syna istej ženy z cer Dánových, ktorého otec bol týran, ktorý vie pracovať v zlate a v striebre, v medi, v železe, s kameňou i z dreva, z purpuru, z hyacintovo modrého postavu, i z kmentu, i z červca a vyrezávať akékoľvek rezby a vymyslieť všelijaké umelecké dielo, ktoré sa mu oddá s tvojimi múdrymi a s múdrymi môjho pána Dávida, tvojho otca. Teraz teda pšenicu a jačmeň, olej a víno, o čom hovoril môj pán, nech pošle svojim služobníkom. A my narúbeme dreva z Libanona, koľko len budeš potrebovať, a dopravíme ti ho v pltiach po mori do Jopy, a ty ho dáš odvoziť do Jeruzalema. Nosiči s cudzozemcov A Šalamún spočítal všetkých mužov cudzozemcov, ktorí boli v zemi Izraelovej po spočítaní, ktorým ich bol spočítal Dávid, jeho otec, a našlo sa ich 153 600. A zadovážil si z nich 70 tisíc nosičov bremena a 80 tisíc takých, ktorí kresali kamene na vrchu, a 3600 náčelníkov, aby pridržali ľud k práci. Tretia kapitola Stavanie chrámu, jeho rozmery, cheruby, opona a dva stĺpy. A tak započal Šalamún stavať dom hospodinov v Jeruzaleme na vrchu Moria, na ktorom sa bol ukázal Dávidovi jeho otcovi, ktorý to dom pripravil na mieste Dávidovom na humne Ornána Jebuzejského započal stavať druhého mesiaca druhého dňa štvrtého roku svojho kráľovania. A toto boli základy, ktoré položil Šalamún stavbe domu Božieho. Dĺžka lakťov podľa drievnej miery bola 60 lakťov a šírka 20 lakťov. A sieň, ktorá bola pred dĺžkou domu, bola pred šírkou domu 20 lakťov a výška 120 a pokryli ju zvnútra čistým zlatom. Väčší dom pokryl jedľovým drevom a pokryl ho dobrým zlatom a dal naň narobiť paliem a reťazí. A pokryl dom drahým kamením na ozdobu. A čo do zlata, zlato bolo parvajmské. A teda pokryl dom, hrady, prahy, jeho steny jeho dvere zlatom a na steny povyrezával cherubov. A učinil dom svetine svetých, ktorého dĺžka bola pred šírkou domu 20 lakťov a jeho šírka 20 lakťov, a pokryl ho dobrým zlatom, ktorého bolo 600 hrivien. Váha klincov bola 50 šeklov zlata i vrchné siene pokryl zlatom. A v dome svetine svetých spravil dvoch sochárskou prácou a pokryli ich zlatom. A čo do krídel cherubov, ich dložka bola 20 lakťov, jedno krídlo na 5 lakťov, dotýkajúce sa steny domu, a druhé krídlo na 5 lakťov, dotýkajúce sa krídla druhého cheruba. A teda krídlo jedného cheruba bolo na 5 lakťov a dotýkalo sa steny domu, a druhé krídlo na 5 lakťov pojilo sa ku krídlu druhého cheruba. Krídla týchto cherubov boli roztiahnuté na 20 lakťov a oni cheruby, stáli na svojich nohách a svoju tvár mali obrátenú do domu. A spravil oponu z hyacintovo modrého postavu, purpuru, červca a skmentu a spravil na nej cherubov. A spravil pred domom dva stĺpy, vysoké 35 lakťov, a hlavice, ktoré boli hore na nich, boli na 5 lakťov a spravil aj reťaze ako v Svätyni Svetých a dal ich na náhlavok stĺpov a spravil sto granátových jablok a dal na reťaze. A tak postavil stolpy pred chrámom, jeden z pravej a druhý z ľavej strany a dal meno tomu, ktorý bol na pravej strane Jachín a meno tomu na ľavej strane Boas. Čtvrtá kapitola Medený oltár, more, umýváky, svietníky, dvor a iné. A spravil aj medený oltár, ktorý bol 20 lakťov dlhý, 20 lakťov široký a 10 lakťov vysoký. A spravil uliaté more, široké 10 lakťov od jedného jeho kraja po jeho druhý kraj. A bolo okrúhle do okola a jeho výška bola 5 lakťov a šnúra 30 lakťov ho objala do okola. A pod ním boli podoby volov, ktorého obnímali kolom dookola, na desať lakťov, obkľučujúc more dookola, dva rady bolo tých volov, ktoré boli s ním spolu zliaté. Stálo na dvanástich voloch, z ktorých tri hľadeli na sever, tri hľadeli na západ, tri hľadeli na juh a tri hľadeli na východ, a more bolo na nich z vrchu, a všetky ich zadky boli obrátené dovnútra. Jeho hrúbka bola na dlaň, a jeho okraj bol, ako býva okraj kalicha, ako kvedľalie, a čo do objemu, objímalo tri tisíce batov. A spravil desať umývákov a dal z nich päť na pravú stranu a päť na ľavú stranu umývať v nich. To, čo sa pripravovalo na zápalnú obeď, oplakovali v nich, a more bolo na to, aby sa v ňom umývali kniazy a spravil desať zlatých svietnikov podľa ich druhu a postavil v chráme päť po pravej a päť po ľavej strane. Spravil aj desať stolov, ktoré postavil v chráme päť po pravej a päť po ľavej strane a spravil i sto zlatých čiaš. A spravil dvor pre kniazov aj veľké nádvorie i dvere na nádvorí a ich dvere pokryl meďou. A more umiestil na pravej strane na východ oproti juhu. A chúram narobil aj hrncov a lopát a čiaš. A tak dokončil chúram dielo, ktoré konal kráľovi Šalamúnovi v dome Božom. Dva stĺpy a hlavice a makovice na vrch tých stĺpov, podvoje a dve pletivá pokryť dve hlavice makovíc, ktoré boli hore na stolpoch. A granátových jablok 400 pre tie dve pletivá, dva rady granátových jablok pre jedno pletivo pokryť dve hlavice makovíc, ktoré boli na stĺpoch. Spravil aj podstavce a umýváky spravil na podstavce. Jedno more a dvanáct volov pod ním. A hrnce, lopaty a vidlice i všetky ich nádoby spravil chúram, aby v kráľovi Šalamúnovi predom hospodinou z leštenej medi. Na rovine Jordána ich ulieval kráľ vo formách zílovitej zeme medzi Sukótom a medzi Ceredatou, a tak narobil Šalamún všetkých tých nádob veľké množstvo, lebo sa nevyhľadávala váha medi. A Šalamún spravil všetky nádoby, ktoré boli potrebné pre dom Boží, zlatý oltár i stoly, na ktoré kládli chleby, predložené tvári Božej, svietniky a ich lampy, aby ich rozsvecovali podľa poriadku pred svätyňou svetých, všetko z rídzeho zlata. I kvety, lampy a štipce na čistenie taktiež zo zlata, a to bolo najvýbornejšie zlato. A nože, čaše, panvy a kadidlá z rídzeho zlata a vchod do domu, jeho vnútorné dvere do svety nesvetých i vonkajšie dvere domu, totiž do chrámu, boli zo zlata. 5. kapitola Slávnostné prenesenie truhly Oblak naplní dom A tak bolo dokončené celé dielo, ktoré konal Šalamún predom hospodinov a Šalamúnta vniesol zasvetené veci Dávida svojho otca, i striebro, i zlato, i všetky nádoby a dal to do pokladov domu Božieho. Vtedy zromaždil Šalamún starších Izraelových i všetky hlavy pokolení, kniežatá otcov Čeladí synov Izraelových do Jeruzalema, aby preniesli truhlu z mluvy hospodinovej hore z mesta Dávidovho, ktorým je Sion. A tak zhromaždili sa ku kráľovi všetci mužovia Izraelovi na slávnosť, ktorá sa slávi 7. mesiaca. A keď prišli všetci starší Izraelovi, vzali leviti truhlu a niesli ju hore i stán zhromaždenia i všetko náradie svety ktoré bolo v stáne. Kňazi a leviti to preniesli hore. A kráľ Šalamún i celá obec Izraelova, všetci, ktorí sa boli zišli spolu s ním pred truhlou, obetovali ovce a voly, ktoré neboli ani zapisované, ani počítané pre veľké množstvo. A kniazy vniesli truhlu z mluvy hospodinovej na jej miesto do svetine domu, do svetine svetých, pod krídla cherubínov, lebo cherubíni rozprestierali krídla nad miestom truhly a tak prikrývali cherubíni truhlu i jej sochory zhora. A sochory vyčnievali, takže bolo vidieť konce sochorov z na napredok Svetine Svetých, ale von ich nebolo vidieť a je tam až do tohoto dňa. Nebolo v trúhle ničoho, krome dvoch dosiek, ktoré tadal Mojžiš na horebe, keď učinil hospodin zmluvu so synmi Izraelovými, vtedy, keď vyšli z Egypta. A stalo sa, keď vyšli kňazi zo Svetine lebo všetci kňazi, ktorí sa našli, boli sa posvetili a nebolo treba dbať na oddelenia, a leviti a speváci, všetci, ktorí prináležali Azafovi, Hémanovi, Jedutúnovi a ich synom, aj ich bratom, súc oblečení v kmente a opatrení cymbalmi, harfami a citarmi, stáli na východnej strane oltára a s nimi 120 kňazí, ktorí trúbili na trúby, a teda stalo sa, keď trúbili ako jeden muž, a speváci spievali, ako čo by spieval jeden hlas, chváliac a oslavujúc hospodina. A keď pozdvihli hlas na trúby, na cymbaly a na iné nástroje k sprievodu spevu, a v tom, čo chválili hospodina, že je dobrý, že jeho milosť trvá na veky, stalo sa, že bol dom plný oblaku, dom hospodinov, takže nemohli kňazi obstáť a sveto slúžiť pre oblak, lebo sláva hospodinova naplnila dom Boží. Šiesta kapitola Šalamún žehná Izraela a potom hospodina. Vtedy povedal Šalamún. Hospodin riekol, že chce bývať v Mrákave. A ja som ti, ó pane, vystaval dom za príbytok a stále miesto na to, aby si tam býval na veky. A kráľ obrátiac svoju tvár žehnal celému zhromaždeniu Izraelovmu a celé zhromaždenie Izraelovo stálo. A riekol. Požehnaný hospodin Boh Izraelov, ktorý hovoril svojimi ústami s Dávidom, mojim otcom, a svojimi rukami to naplnil, povediac, po celý čas od toho dňa, ktorého som vyviedol svoj ľud z egyptskej zeme, nevyvolil som si niektorého mesta z niektorého pokolenia Izraelovho vystavať dom, aby tam bolo moje meno. Ani som si nevyvolil niektorého muža, aby bol vojvodom nad mojim ľudom Izraelom ale som si vyvolil Jeruzalem, aby tam bolo moje meno, a vyvolil som si Dávida, aby bol nad mojím ľudom Izraelom. A Dávid, môj otec, zamýšľal vystavať menu hospodina Boha Izraelovho dom. Ale hospodin riekol Dávidovi, môjmu otcovi, to, že si zamýšľal vystavať môjmu menu dom, dobre si učinil, že to bolo v tvojom srdci. Lenže ty nebudeš stavať toho domu, ale tvoj syn, ktorý pôjde z tvojich bedier, ten vystaví môjmu menu dom. A hospodin splnil svoje slovo, ktoré hovoril, lebo som povstal na miesto Dávida svojho otca a sedím na tróne Izraelovom tak, ako hovoril hospodin. A vystaval som menu hospodina Boha Izraelovho dom. A postavil som tam truhlu, v ktorej je zmluva hospodinova, ktorú učinil so synmi Izraelovými. Modlitba Šalamúnova A postavil sa pred oltár hospodinov pred celým zhromaždením Izraelovým a rozprestrel svoje ruky. Lebo Šalamún bol spravil medený nástupok, ktorý umiestil do prostredná dvoria. Peť lakťov bol dlhý, peť lakťov široký a tri lakte vysoký a postavil sa naň. Potom kľakol na svoje kolená pred celým zhromaždením Izraelovým a rozprestrúd svoje ruky k nebesiam, riekol. Hospodine Bože Izraelov, nie je tebe podobného Boha ani na nebi, ani na zemi, ktorý ostríhaš zmluvu a milosť svojim služobníkom, chodiacim pre tebou celým svojim srdcom, ktorý si zachoval svojmu služobníkovi Dávidovi môjmu otcovi to, čo si mu hovoril – a hovoril si svojimi ústami a svojou rukou si to naplnil, ako to vidieť dnes. A tak teraz, hospodine Bože Izraelov, zachovaj svojmu služobníkovi Dávidovi, môjmu otcovi, to, čo si mu hovoril povediac, nebude ti vyhladený muž spred mojej tvári, ktorý by sedel na tróne Izraelovom, a len budú ostríhať tvoji synovia svoju cestu, aby chodili v mojom zákone, ako si ty chodil predo mnou. Nuž teraz, hospodine Bože Izraelov, nech stojí pevne tvoje slovo, ktoré si hovoril svojmu služobníkovi Dávidovi. Lebo či naozaj bude bývať Boh s človekom na zemi? Veď hľa, nebesia a nebesia nebiesťa neobsiahnu. A čo potom tento dom, ktorý som vystaval? Ale však pohliadni na modlitbu svojho služobníka a na jeho pokornú prozbu, hospodine môj Bože, počujúc radostný kriga modlitbu, ktorú sa modlí tvoj služobník pred tebou, aby boli tvoje oči otvorené na tento dom vodne i v noci, na miesto, o ktorom si povedal, že tam položíš svoje meno, aby si vyslýchal modlitbu, ktorú sa bude modliť tvoj služobník obrátený k tomuto miestu. A budeš počúvať na pokorné prozby svojho služobníka a svojho ľudu Izraela, ktoré sa budú modliť k tomuto miestu, a tak ty vypočuješ z miesta svojho bývania z nebies a vyslyšíš a odpustíš. Keby zrešil človek proti svojmu blížnemu a naloží mu prísahu, aby ju prisahal, a keď príde prísaha pre tvoj oltár do tohoto domu, Ty vypočuj z nebies a učiň a rozsúď svojich služobníkov, zaplatiac bezbožnému, dajúc mu jeho cestu na jeho hlavu a ospravedlniac spravodlivého, dajúc mu podľa jeho spravodlivosti. A keby bol tvoj ľud Izrael porazený pred nepriateľom, pretože zhrešili proti tebe, a keď sa navrátia a budú oslavovať tvoje meno a budú sa modliť a pokorne prosiť pred tebou v tomto dome, ty vyslíš z nebies, a odpusti hriech svojho ľudu Izraela a navráť ich do zeme, ktorú si im dal aj ich otcom. Keby boli zavrené nebesia a nebolo by dažďa, pretože zhrešili proti tebe, a keby sa modlili, obrátení k tomuto miestu a oslavovali by tvoje meno a odvrátili by sa od svojho hriechu, pretože si ich ponížil, ty vysliš na nebesiach a odpusti hriech svojich služobníkov a svojho ľudu Izraela, ktorých si ponížil, pretože ich učíš dobrej ceste, ktorou majú ísť, a daj dážď na svoju zem, ktorú si dal svojmu ľudu za dedičstvo. Keby bol hlad v zemi, keby bol mor, sucho a ruda, kobylky a chrústy, keby boli, keby ho zovrel jeho nepriateľ v zemi jeho brán, keby ho stihla akákoľvek rana a akákoľvek nemoc, každú modlitbu, každú pokornú prozbu, ktorú by mal ktorýkoľvek človek, alebo všetok tvoj ľud Izrael, ktorý by poznali každý svoju ranu a svoju bolesť, a keby rozprestrel svoje ruky obrátený k tomuto domu, ty vysliš z nebies na pevnom mieste svojho bývania a odpusti a daj každému podľa všetkých jeho ciest, ty, ktorý znáš jeho srdce. Lebo len ty sám znáš srdce synov človeka, aby sa ťa báli, a chodili po tvojich cestách po všetky dni, ktoré budú žiť na tvári zeme, ktorú si dal našim otcom. Áno, i cudzozemca, ktorý nie je z tvojho ľudu Izraela, keby prišiel z ďalekej zeme pre tvoje veľké meno a pre tvoju mocnú ruku a pre tvoje vystreté rameno, teda keby prišli a modlili by sa, obrátení k tomuto domu, ty vyslíš z nebies, z pevného miesta svojho bývania a učiň všetko, O čo bude ktorý volať k tebe cudzozemec, aby poznali všetky národy zeme tvoje meno a aby sa ťa báli, ako sa ťa bojí tvoj ľud Izrael a aby vedeli, že je tvoje meno menované nad týmto domom, ktorý som vystával. Keby vyšiel tvoj ľud do boja proti svojim nepriateľom, cestou ktorou by si ich poslal a keď sa ti budú modliť, obrátení smerom k tomuto mestu ktoré si si vyvolil a k domu, ktorý som vystával tvojmu menu, vyslíš z nebies ich modlitbu a ich pokornú prozbu a učiň ich súd. Keby zhrešili proti tebe, lebo veď nie je to človeka, ktorý by nehrešil, a rozhneval by si sa na nich, a vydal by si ich nepriateľovi, a ich jaci by ich zajali do ďalekej zeme, alebo hoc i do blízkej, a keby vstúpili do svojho srdca v zemi, v ktorej by boli zajatí, a keby sa obrátili a pokorne by prosili volajúc k tebe v zemi svojho zajatia, a vraveli by, zrešili sme, činili sme prevrátenie a páchali sme bezbožnosť. A teda, keby sa obrátili k tebe celým svojim srdcom a celou svojou dušou v zemi svojho zajatia, do ktorej by ich zajali, a keby sa modlili obrátení smerom k svojej zemi, ktorú si dal ich odcom, a smerom k mestu, ktoré si vyvolilo, a k domu, ktorý som vystával tvojmu menu, vyslíš z nebies, z pevného miesta svojho bývania, ich modlitbu a ich pokorné prozby, a učiní ich súd, a odpusti svojmu ľudu, čo zhrešili proti tebe. Teraz, môj Bože, nech sú, prosím, tvoje oči otvorené a tvoje uši pripravené počuť modlitbu z tohoto miesta. A tak teraz povstaň, hospodine Bože, aby si si odpočinul ty i trúhla tvojej sily. Tvoji kňazi, hospodine Bože, nech sa oblečú v spasenie a tvoji svetí nech sa radujú v dobrom. Hospodine Bože, Neodvracaj tváry svojho pomazaného, pamätaj na rôznu milosť, preukázanú Dávidovi svojmu služobníkovi. 7. kapitola Oheň z neba strávi obeď. Veľká slávnosť sedem dní. A keď sa prestal Šalamún modliť, zostúpil oheň z nebies a strávil zápalnú obeď ako aj iné bytné obete, a sláva hospodinova naplnila dom, Takže nemohli kňazi vojsť do domu hospodinovho, lebo sláva hospodinova naplnila dom hospodinov. A všetci synovia Izraelovi hľadeli na to, keď zostupoval oheň i sláva hospodinova na dom a skloniať sa na kolená padli tvárou k zemi na dlažbu, klaňali sa a oslavovali hospodina, že je dobrý, že jeho milosť trvá na veky. Pritom kráľ a všetok ľud obetovali bytnú obeď pred hospodinom a kráľ Šalamún obetoval bytnú obeď 22 tisíc volov a oviec 120 tisíc a tak posvetili dom Boží kráľ i všetok ľud. A kňazi stáli pri svojich úradoch i leviti s nástrojmi k usprievodu z hospodinovho, ktorých narobil kráľ Dávid oslavovať hospodina, pretože jeho milosť trvá na veky, keď chválil Dávid hospodina skrze nich a kňazi trúbili naproti ním, a celý Izrael všetci stáli. A Šalamún posvetil prostredok dvora, ktorý je pred domom hospodinovým, lebo tam obetoval zápalné obete i tuky pokojných obetí, pretože medený oltár, ktorý spravil Šalamún, nestačil pojať zápal a obilný dar obetný a tuky. A teda slávil Šalamún slávnosť toho času sedem dní a celý Izrael s ním zhromaždenie, veľmi veľké, zídené z celej zeme, otiel, ako sa ide do Chamatu až po egyptský potok. Potom u 8. dňa slávili zvláštnu slávnosť, lebo po sviacku oltára slávili sedem dní a ináč slávnosť sedem dní. A 23. dňa 7. mesiaca prepustil ľud všetkých do ich stánov, radujúcich sa a veselého srdca pre dobré, ktoré učinil hospodin Dávidovi a Šalamúnovi a Izraelovi svojmu ľudu. A tak dostával Šalamún dom hospodinov i dom kráľov i všetko, čo bolo prišlo na srdce Šalamúnovo, aby to učinil v dome hospodinovom i vo svojom dome, sa mu podarilo. Hospodin sa znova zjaví Šalamúnovi. Výstraha pred odpadnutím. Potom sa ukázal hospodin Šalamúnovi v noci a riekol mu. Počul som tvoju modlitbu a vyvolil som si toto miesto sebe za dom bytnej obete. Keby som zavrel nebesia a nebolo by dažďa, a keby som rozkázal kobylkám, aby požrali úrody zeme, a keby som poslal mor na svoj ľud, a keby sa zohol a tak sa pokoril môj ľud, nad ktorým je vzývané moje meno, a keby sa modlili a hľadali by moju tvár a odvrátili by sa od svojich zlých ciest, ja vyslyším z nebies, odpustím ich hriech a uzdravím ich zem. Teda teraz budú moje oči otvorené a moje uši pripravené počuť modlitbu z tohoto miesta. A tak teraz som si vyvolil a posvetil som tento dom, aby tam bolo moje meno až na veky a moje oči a moje srdce tam budú po všetky dni. A ty, ak budeš chodiť predo mnou, ako chodil Dávid tvoj otec, tak, aby si činil podľa všetkého toho, čo som ti prikázal, a budeš ostríhať moje ustanovenia a moje súdy, postavím pevne trón tvojho kráľovstva, ako som učinil zmluvu s Dávidom tvojim otcom, povediac, nebude ti vyhladený muž, ktorý by panoval v Izraelovi. Ale ak sa vy odvrátite a opustíte moje ustanovenia a moje prikázania, ktoré som dal pred vás, a ak odíduc budete slúžiť iným bohom a budete sa im klaňať, vypliením ich, takých ľudí zo svojej zeme, ktorú som im dal, i tento dom, ktorý som posvetil svojmu menu, odvrhnem od svojej tváry a dám ho za príslovie a zarezavý posmech medzi všetkými národmi a tento dom, ktorý bol taký vyvýšený, spustne. Takže každý, kto pôjde popri ňom, sa zdesí a povie, prečo tak učinil hospodin tejto zemi a tomuto domu? A rieknu, pretože opustili hospodina, boha svojich otcov, ktorý ich vyviedol z egyptskej zeme, a chopili sa iných bohov a klaňali sa im a slúžili im, preto uviedol na nich všetko toto zlé. 8. kapitola Šalamún stavia mestá. A stalo sa po 20 rokoch, v ktorých staval Šalamún dom hospodinov a svoj dom, že vystaval Šalamún mestá, ktoré dal chýram Šalamúnovi a osadil tam synov Izraelových. A Šalamún odišiel do Chamat Cóby a zmocnil sa jej. A vystaval Tadmor na púšti a všetky skladištné mestá, ktoré vystaval v Chamate vystaval aj horný Bét Choron i dolný Bét Choron, ohradené to mestá s múrmi a s bránami a opatrené závorami. I balát, i všetky skladištné mestá, ktoré mal Šalamún, i všetky mestá vozov, i mestá jazcov, i všetko, čo si žiadal Šalamún, čo si žiadal vystavať v Jeruzaleme i na Libanone, i v celej zemi svojho panovania. Kananejci do služby Cera Faraónova presťahovaná. Čo do všetkého ľudu, ktorý bol pozostal z Hetejcov, Amorejcov, Ferezejcov, Hevejcov a Zebúzejcov, ktorí neboli z Izraela, z ich synov, ktorí boli pozostali po nich v zemi, ktorých neboli vykinožili synovia Izraelovi, tým uložil Šalamún poddanskú službu ako daň a tak je až do tohoto dňa ale zo so synov Izraelových, ktorých nedal Šalamún zasluhou ku svojmu dielu, pretože oni boli mužmi vojny, veliteľmi jeho kráľovskej družiny a veliteľmi jeho vozov a jeho jazcov, teda tí boli poprednými úradníkmi, ktorých mal kráľ Šalamún, 250, ktorí vládli nad ľudom. A céru faraónovu presťahoval Šalamún z mesta Dávidovho hore do domu, ktorý jej vystával. Lebo riekol, Nebude bývať moja žena v dome Dávida, izraelského kráľa, lebo sveté sú miesta, na ktoré prišla truhla hospodinova. Služba Božia zriadená Lode do Ofíra Vtedy obetoval Šalamún hospodinovi zápalné obete na oltári hospodinovom, ktorý vystával pred dvoranou, každý deň to, čo na ktorý náležalo obetovať podľa prikázania Mojžišovho, na soboty na novomesiace a na výročné slávnosti tri razy do roka, na slávnosť nekvasených chlebov, na slávnosť týždňov a na slávnosť stánov. A postavil podľa ustanoveného poriadku Dávida svojho otca oddelenia kňazov, aby konali svoju službu, aj levitov, aby konali svoju povinnosť, aby chválili Boha a posluhovali pred kňazmi v tom, čo vyžadoval ktorý deň i v rátnych, po ich oddeleniach pri každej bráne, lebo tak znelo prikázanie Dávida, muža Božieho. A neuhli od prikázania kráľovho, daného o kniazoch a levitoch, čo do ktorejkoľvek veci a čo do pokladov. A tak bolo pripravené celé dielo Šalamúnovo do dňa založenia domu hospodinovho, a tak až po jeho dokončenie, až bol dom hospodinov so všetkým úplne hotový. Vtedy odišiel Šalamún do Ecion Gábera a do Elóta na pobreží mora v zemi Edomovej. A Chíra mu poslal lode po svojich služobníkoch i služobníkov, znajúcich more, ktorí odplaviat sa prišli so služobníkmi Šalamúnovými do Ofíra a vzali odtiaľ 450 hrivien zlata, a priniesli ku kráľovi Šalamúnovi. 9. kapitola Kráľovná zošeby A kráľovná zošeby počula povesť o Šalamúnovi a prišla, aby skúsila Šalamúna ťažkými otázkami v Jeruzaleme a prišla s bohatstvom, veľmi veľkým, a to s veľblúdmi, ktoré niesli voňavé veci a množstvo zlata i drahé kamene a príduc k Šalamúnovi hovorila s ním o všetkom, čo mala vo svojom srdci. A Šalamún jej dal odpoveď na všetky jej slová, ani nebolo veci, ktorá by bola bývala skrytá pred Šalamúnom, na ktorú by jej nebol dal odpovedi. Vtedy, keď videla kráľovná zošeby múdrosť Šalamúnovu i dom, ktorý vystaval, a jedlá jeho stola a sediská jeho služobníkov, a stanoviská jeho posluhovačov a ich rúcha a jeho pohárnikov a ich rúcha a jeho schodište, ktorým chodil hore do domu ho, nebolo v nej viacej ducha od úžasu a povedala kráľovi Bola to pravda, čo som počula vo svojej zemi o tvojich veciach a o tvojej múdrosti. A neverila som ich slovám, dokiaľ som neprišla, dokiaľ nevideli moje oči a hľa, nebola mi povedaná ani polovica veľkosti tvojej múdrosti. Prevýšil si povesť, ktorú som počula. Blahoslavení sú tvoji mužovia a blahoslavení títo tvoji sluhovia, ktorí stoja pred tebou ustavične a počúvajú tvoju múdrosť. Nech je poženaný hospodin tvoj boh, ktorý si ťa obľúbil, aby ťa dal na svoj trón za kráľa hospodinovi tvojmu bohu. Pretože tvoj boh, miluje Izraela postaviac ho tak, aby stál na veky, dal ťa nad nimi za kráľa, aby si činil súd a spravodlivosť. A dala kráľovi 120 hrivien zlata a voňavých vecí veľké množstvo i drahých kameňov. Ani nebolo nikdy viacej dovezené toľko a takých voňavých vecí ako to, čo dala kráľovná zošeby kráľovi Šalamúnovi. Ale aj služobníci Chíramovi a služobníci Šalamúnovi, ktorí doviezli zlato Zofíra, doviezli algummového dreva i drahých kameňov. A kráľ narobil z toho algummového dreva chodie do domu hospodinovho a do domu kráľovho a citár a hár v prespevákov a nebolo nikdy predtým vidieť takých vecí v zemi júdovej a kráľ Šalamún dal kráľovnej Zošeby všetko, čo len chcela, čo si žiadala krome toho, čo bola doniesla ku kráľovi. Potom sa obrátila a odišla do svojej zeme, ona i jej služobníci. Bohatstvo Šalamúnovo, zlaté štíty, trón a iné. Jeho smrť. A váhy zlata, ktoré prišlo Šalamúnovi za jeden rok, bolo 666 hrivien zlata. Krome toho, čo prišlo od kupcov a čo donášali obchodníci, ale i všetci kráľovia Arábie i správcovia zeme donášali Šalamúnovi zlato a striebro. A kráľ Šalamún spravil 200 veľkých štítov z kovaného zlata. 600 šeklov kovaného zlata dal na jeden každý štít. Spravil aj 300 malých štítov z kovaného zlata. 300 šeklov zlata dal na jeden taký štít a kráľ ich zložil v dome lesa Libanona. A kráľ spravil veľký trón zo slonovej kosti a pokryl ho čistým zlatom. Trón mal 6 stupňov i podnož zo zlata, ktoré boli prichytené k trónu a operadlá boli z jednej i z druhej strany nad sediskom a dvaja levy stáli vedľa operadiel. A dvanásť levov tam stálo na šiestich stupňoch z jednej i z druhej strany. Nebolo nič také učinené pre niektoré kráľovstvo. A všetky nádoby kráľa Šalamúna, z ktorých sa pilo, boli zo zlata. A všetky nádoby domu lesa Libanona boli z rídzeho zlata. Nebolo ničoho zo striebra, lebo striebro nebolo vo dňoch Šalamúnových považované za nič. Pretože kráľové lode chodili do Taršíša so služobníkmi chýramovými. Raz za tri roky prichádzali taršíšské lode, ktoré dovážali zlato a striebro, slonovú kosť a opice a pávy. A kráľ Šalamún bol väčší od všetkých kráľov zeme, čo do bohatstva a múdrosti. Preto všetci kráľovia zeme hľadali vidieť tvár Šalamúnovu, aby počuli jeho múdrosť, ktorú dal Boh do jeho srdca. A tí všetci donášali každý svoj dar, strieborné nádoby a zlaté nádoby a rúcha, zbraň a voňavé veci, kone a mulice, čo na ktorý rok prišlo. A Šalamún mal štyri tisíce stajní pre kone a vozy a tisíc jazdcov, ktorých umiestil v mestách vozov a u seba u kráľa v Jeruzaleme. Panoval nad všetkými kráľmi od rieky až po zem Filištínou a až po hranicu Egypta. A kráľ nahromadil striebra v Jeruzaleme ako kamenia a cedrového dreva nahromadil ako sykomúor, planých fíkov, ktorých je na množstvo. A kone dovádzali Šalamúnovi z Egypta i zo všetkých zemí. A ostatné deje Šalamúnove, prvé i posledné, či nie sú napísané v dejinách proroka Nátana a v proroctve Achiáša Šilonského a vo videniach vidiaceho Iddu o Jeroboámovi, synovi Nebátovom? A Šalamún kradoval v Jeruzaleme nad celým Izraelom 40 rokov – a tak ľahol Šalamún a ležal so svojimi otcami a pochovali ho v meste Dávida jeho otca. A kráľoval Rechabeám jeho syn miesto neho. 10. kapitola Šalamúnovo kráľovstvo roztrhnuté A Rechabeám odišiel do Sychema, lebo do Sychema bol prišiel celý Izrael, aby ho urobil kráľom. A stalo sa, keď počul o tom Jeroboám, syn Nebátov, ktorý bol v Egypte, kam bol utiekol pred kráľom Šalamúnom, že sa navrátil Jeroboám z Egypta, lebo poslali po neho a povolali ho. A teda prišiel Jeroboám i celý Izrael a hovorili Rechabeámovi a riekli, Tvoj otec spravil tvrdým naše jarmo, nuž teraz poľahči ujmúť z tvrdej služby svojho otca a z jeho ťažkého jarma, ktoré vzložil na nás a budeme ti slúžiť. A on im povedal, dočkajte tri dni a potom príďte zase ku mne. A tak odišiel ľud. Vtedy sa radil kráľ Rechabeám so starcami, ktorí stávali pred Šalamúnom, jeho otcom, kým žil a povedal. Ako vy radíte? Akú dať odpoveď tomuto ľudu? A hovorili mu a riekli. Ak budeš dobrý a láskavý na tento ľud a urobíš im povôli a budeš im hovoriť dobré slová, budú ti služobníkmi po všetky dni. Ale opustil radu starcov, ktorú mu dali, radil sa s mládencami, ktorí rásli s ním a ktorí stáli pred ním. A povedal im, čo vy radíte, že čo máme odpovedať tomuto ľudu, ktorí mi hovorili a riekli, poľahči nám ujmúc od jarma, ktoré vzložil na nás tvoj otec. A mládenci, ktorí rástli s ním, mu hovorili a riekli. Takto povieš ľudu, ktorí ti hovorili a riekli, tvoj otec učinil ťažkým naše jarmo, ale ty poľahči ujmúc od nášho jarma, teda takto im povieš. Môj malíček je tlstejší, je ako boli bedrá môjho otca. Tak teraz môj otec vraj naložil na vás ťažké jarmo, ale ja ešte pridám na vaše jarmo. Môj otec vás trestal bičíkami, ale ja vás budem trestať uzlovatými bičmi. A tak prišiel Jeroboám i všetok ľud k Rechabeámovi tretieho dňa, ako hovoril kráľ, povediac, príďte zase ku mne tretieho dňa. A kráľ im odpovedal tvrdo, a teda kráľ Rechabeám opustil radu starcov a hovoril im podľa rady mládencov a povedal, môj otec učinil ťažkým vaše jarmu ale ja ešte pridám naň. Môj otec vás trestal bičíkmi, ale ja budem trestať uzlovatými bičmi. A neposlúchol a nepovolil kráľ ľudu, lebo to bol obrat od Boha, aby postavil hospodin svoje slovo, ktoré hovoril skrze Achiáša Šilonského Jeroboámovi, synovi Nebátovmu. A videl celý Izrael, že ho nevyslyšal kráľ, a preto odpovedal ľud kráľovi a riekol. A kýže máme podiel v Dávidovi? ani nemáme dedičstva v synovi Izaiho. Každý do svojich stánov Izraelu. Teraz už opatrí svoj dom Dávide. A tak odišiel celý Izrael do svojich stánov. Ale čo do synov Izraelových, ktorí bývali v mestách Júdových, nad tými kráľoval Rechabeám. Keď potom poslal kráľ Rechabeám a Doráma, ktorý bol nad daňami, uhádzali ho synovia Izraelovi kamením a aj zomrel a kráľ Rechabeám zobral všetkú silu, aby vysadol na voz a utiekol do Jeruzalema. A tak sa vzbúril Izrael proti domu Dávidovmu a odpadol od neho, ako je to až do tohoto dňa. 11. kapitola Zamedzená vojna s Izraelom Rechabeám stavia mestá. Leviti držia s ním. A keď prišiel Rechabeám do Jeruzalema, Zhromaždil dom Júdov a Beniaminov 180 tisíc vybraných bojovníkov, aby bojovali proti Izraelovi a tak prinavrátili kráľovstvo Rechabeámovi. Ale stalo sa slovo hospodinovo kšema Jášovi, mužovi Božiemu, povediac Povedz Rechabeámovi, synovi Šalamúnovmu, judskému kráľovi i celému Izraelovi, ktorý je v judsku, i v Beniaminovi a riekni. Takto hovorí hospodin. Nechoďte hore ani nebojujte proti svojim bratom. Navráte sa každý do svojho domu, lebo odo mňa sa stala tá vec. A poslúchli slova hospodinové a vrátili sa a neišli proti Jeroboámovi. A Rechabeám býval v Jeruzaleme a vystaval mestá na ohradené mestá v Judsku. A vystaval Betlehem, Étam a Tekou, Béd-Cúr, Socho a Adullam, Gát, Maréšu a Zív, Adoraim, Lachiš a Azéku, Careu a Jalon a Hebron, ktoré boli v Judsku, a v Beniaminovi ohradené mestá. A keď opevnil ohradené mestá, dal do nich vojvodov a zásoby potravín a oleja i vína a do jedného každého mesta veľké štíty a kopie a náramne ich opevnil a mal Júdu a Beniamina. A kňazi a leviti, ktorí boli v celom Izraelovi, postavili sa k nemu zo všetkých svojich krajov. Lebo leviti opustili svoje predmestia i svoje državie a odišli do Judska a do Jeruzalema, pretože ich zabrhol Jeroboám i jeho synovia, aby nekonali kniazkej služby hospodinovi. A postavil si zvláštnych kňazov pre výšiny, pre démonov a pre telatá, ktoré spravilo a za nimi zo všetkých pokolení Izraelových tí, ktorí oddali svoje srdce hľadať hospodina Boha Izraelovho, prišli do Jeruzalema obetovať hospodinovi, Bohu svojich otcov. A tak upevnili kráľovstvo Júdovo a posilnili Rechabeáma, syna Šalamúnovho, tri roky, lebo chodili po ceste Dávidovej a Šalamúnovej tri roky. Rechabeámova rodina a Rechabeám si vzal ženu Machalať, céru Jerimota, syna Dávidovho, a Abichail, céru Eliába, syna Izaiho, ktorá mu porodila synov Jehuša, Šemariáša a Zahama. A po nej si vzal Máchu, céru Absolomovu, ktorá mu porodila Abiáša, Attaiho, Zízu a Šelomita. A Rechabeám miloval Máchu, céru Absolomovu, všetky svoje ženy a svoje ženiny, lebo si bol vzal 18 žien a 60 ženín a splodil 28 synov a 60 dcér. A Rechabeám postavil Abiáša syna Máchy za hlavu, za vojvodu medzi jeho bratmi, lebo ho mienil učiniť kráľom. A počínal si rozumne, a rozsadil zo všetkých svojich synov do všetkých zemí Júdu a Benjamina, do všetkých ohradených miest a dal im množstvo poživy a napítal im hromadu žien. Dvanásta kapitola Rechabeám opustí hospodina Júda vydaný Šišakovi Ochudobený Júda Rechabeámova smrť a stalo sa, keď už stálo pevne kráľovstvo Rechabeámovo a keď už cítil svoju silu, že opustil zákon hospodinov a celý Izrael s ním. A stalo sa v piatom roku kráľa Rechabeáma, že prišiel hore Šišak, egyptský kráľ, proti Jeruzalemu, lebo sa boli prehrešili proti hospodinovi dopustiať sa nevernosti, z 1208 a zo 60 tisíc jazdcami a nebolo počtu ľudu, ktorý prišiel s ním z Egypta, Líbovia, Sukovia a Etiópy. A zaujal ohradené mestá, ktoré patrili Judsku a prišiel až k Jeruzalému. Vtedy prišiel prorok Šemajáš, Grecha Beámovi a k judským kniežatám, ktorí sa boli zhromaždili do Jeruzalema pred Čišakom a riekol im. Takto hovorí hospodin. Vy ste mňa opustili a preto som i ja vás opustil a vydal do ruky Šišaka. Vtedy sa pokorili izraelské kniežatá i kráľ a riekli, hospodin je spravodlivý. A keď videl hospodin, že sa pokorili, stalo sa slovo hospodinovo k Šemajášovi povediac, pokorili sa, Nezahladím ich, ale im dám, aby o málo času unikli a nevylejem svojho hnevu na Jeruzalem skrze Šišaka. Avšak istotne mu budú zasluhou, aby poznali moju službu a službu kráľovstiev zemí. A teda vyšiel Šišak, egyptský kráľ, hore proti Jeruzalemu a pobral poklady domu hospodinovho i poklady domu kráľovho. Všetko pobral i vzal i malé štíty zlaté, ktorých bol narobil Šalamún. A kráľ Recha Beám narobil malých štítov medených miesto nich a oddal ich do ruky veliteľom behúňov kráľovskej stráže, ktorí strážili vchod do domu kráľovho. A bývalo, že kedykoľvek išiel kráľ do domu hospodinovho, prišli behúni a nosili ich a zase ich odnášali späť do strážnice behúňov. Ale keď sa pokoril, odvrátil sa od neho hnev hospodinov a nechcel ho celkom zahladiť. A boli aj v Júdovi dobré veci. A teda sa zmocnil kráľ Recha Beám v Jeruzaleme a kráľoval, lebo Recha Beám mal 41 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 17 rokov v Jeruzaleme v meste, ktoré si vyvolil Hospodin zo všetkých pokolení Izraelových na to, aby tam položil svoje meno a meno jeho matky bolo Náma Amonská. Robil to, čo je zlé, lebo neustavil svojho srdca hľadať hospodina. A deje Rechabeámove prvé i posledné, či nie sú napísané v dejinách proroka Šemajáša a vidiaceho Iddu, kde sa vypočitujú rody. A vojny boli medzi Rechabeámom a Jeroboámom po všetky dni. A tak ľahol Rechabeám, a ležal so svojimi otcami a bol pochovaný v meste Dávidovom a kráľoval Abiáš, jeho syn, miesto neho. 13. kapitola Vojna Abiášova s Jeroboámom 18. roku kráľa Jeroboáma kráľoval Abiáš nad Júdom. Tri roky kráľoval v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Michaja, dcéra Uriélova z Gibé, a bola vojna medzi Abiášom a medzi Jeroboámom. A Abiáš nadviazal vojnu s vojskom udatných bojovníkov so 400 tisíc vybranými mužmi. A Jeroboám sa prihotovil s ním do boja s so 800 tisíc vybranými mužmi udatnými. Reč Abiášova Izraelovi A Abiáš sa postavil od hora vrchu Cemaraima, ktorý je v pohorí Efraimovom a riekol Počujte ma, Jeroboáme a celý Izrael. Či vy nemáte vedieť, že hospodin boh Izraelov dal kráľovstvo nad Izraelom Dávidovi na veky, jemu a jeho synom, s mluvou soli? Ale povstal Jeroboám, syn Nebátov, služobník Šalamúna, syna Dávidovho, a sprotivil sa svojmu pánovi. A zobrali sa spolu s ním Boha prázdni mužovia záhalčiví synovia Beliála a zmocnili sa proti Rechabeámovi synovi Šalamúnovmu, kým Rechabeám bol dieťa a nežného srdca a neukázal sa pred nimi silným. A tak teraz vy hovoríte vo svojom srdci, že sa ukážete silnými voči kráľovstvu, hospodinovmu, ktoré je v ruke synov Dávidových, a je vás veľké množstvo, a máte so sebou zlaté telce, ktoré vám spravil Jeroboám za bohov. Či ste azda nezahnali kniazov hospodinových, synov Áronových a Levitov? A narobili ste si kniazov ako národy iných zemí, ktokoľvek príde, aby naplnil svoju ruku juncom alebo siedmimi baranmi nuž stane sa kňazom tomu, čo nie je Bohom. Ale našim Bohom je hospodin. A neopustili sme ho a kňazmi, ktorí svetoslúžia hospodinovi, sú synovia Áronovi a leviti sú pri svojej práci. A kadiac pália hospodinovi zápalné obete každého rána a každého večera. A kadivo zvoňavých vecí, aj predloženie chleba je na čistom stole. I zlatý svietnik máme, i jeho lampy aby ich zapaľovali každého večera. Lebo my ostríhame nariadenia hospodina svojho Boha, ale vy ste ho opustili. A hľa, preto je s nami na čole Boh ako vodca. A sú s nami jeho kňazi a trúby radostného pretrubovania, aby mocne trúbili proti vám, synovia Izraelovi. Nebojujte s hospodinom, Bohom svojich otcov, lebo sa vám nepovodí šťastne. Porážka Jeroboámova medzi tým poslal Jeroboám úkladníkov na okolo, aby im prišli od chrbta. A tak boli pred Júdom a úklad im bol od chrbta. A keď sa obrátili mužovia Júdovi, uvideli, že hľa, nastáva im boj spredu aj zo zadu. Vtedy kričali k hospodinovi a kňazi trúbili na trúby. A mužovia Júdovi kričali nadšený na boj. A stalo sa v tom, keď kričali mužovia Júdovi na boj, že Boh porazil Jeroboáma i celého Izraela pred Abiášom a pred Júdom. A synovia Izraelovi utekali pred Júdom a Boh ich dal do ich ruky. A tak ich porazili. Abiáš a jeho ľud veľkou porážkou, takže padlo zabitých z Izraela 500 tisíc vybraných mužov. A tak boli zohnutí synovia Izraelovi toho času a zmocnili sa synovia Júdovi, lebo sa opreli na hospodina boha svojich odcov. A teda honil Abiáš utekajúceho Jeroboáma v zalbu mestá Bétel a jeho dediny, Ješanu a jej dediny a Efron a jeho dediny. Ani sa viacej nezmohol Jeroboám za dní Abiášových, potom ho ranil hospodin a i zomrel. A Abiáš sa zmocnil, a vzal si 14 žien a splodil 22 synov a 16 cér. A ostatné deje Abiášove, jeho cesty a jeho slová sú napísané vo výklade proroka Iddu. 14. kapitola. Kráľovanie Azovo. A tak lehol Abiáš a ležal so svojimi otcami a pochovali ho v meste Dávidovom a kráľoval Aza jeho syn miesto neho. Za jeho dní mala zem pokoj 10 rokov. Aza robil to, čo bolo dobré a spravodlivé vočia hospodina jeho boha. A odstránil oltáre cudzích bohov aj výšiny a roztrieskal modlárske stolpy a posekal háje. A rozkázal Júdovi, aby hľadali hospodina boha svojich odcov a aby robili to, čo káže zákon a prikázanie a odstránil výšiny a slnečné obrazy zo všetkých miest júdových a tak bolo kráľovstvo pred ním na pokoji. A vystaval ohradené mestá v Júdsku, lebo zem bola na pokoji, ani nebolo proti nemu vojny v tých rokoch, lebo hospodin mu dal odpočinutia. A riekol júdovi svojmu ľudu. Vystavme tie mestá a ohraďme ich múrmi, Opevníme vežami a opatríme bránami a závorami, kým ešte je zem pred nami v pokoji. Lebo sme hľadali hospodina svojho Boha. Hľadali sme ho a dal nám odpočinutia zo všetkých strán. A tak stavali a darilo sa im. A Aza mal vojsko takých, ktorí nosili veľký štít a ťažkú kopiu z pokolenia Júdovho, 300 tisíc mužov a z Beniamina takých, ktorí nosili malý štít a strieľali z luku. 280 tisíc. To všetko boli udatní mužovia. Modlitba Azova Porážka Zerachova A vyšiel proti ním Etióp Zerach s vojskom, ktorého bolo tisíc tisícov a vozov mal 300. Prišiel až k mestu Maréša. A Aza vyšiel proti nemu, a zriadili sa do boja na doline Cefate pri Maréši. Vtedy volal Azak hospodinovi svojmu bohu a riekol – Hospodine, u teba nie je rozdielu, keď ty chceš pomôcť, či má niekto mnoho alebo či nemá sily. Pomôž nám, ó hospodine náš Bože, lebo na teba sa opierame a v tvojom mene sme prišli proti tomuto množstvu. Hospodine, ty si našim Bohom, nech nemá proti tebe moci mizerný človek. A hospodin porazil Etiópov pred Azom a pred Júdom, takže utekali Etiópy. A Aza ich prenasledoval i ľud, ktorý bol s ním až po Gerár. A padlo toľko Etiópov, že sa nemohli zotaviť, pretože boli skrúšení pred hospodinom a pred jeho vojskom. A odniesli koristi veľmi mnoho a zbili všetky mestá v okolí Gerára, lebo strach hospodinov prišiel na nich a vyplienili všetky tie mestá, pretože bolo v nich mnoho plenu. A zbili aj stány pastierov dobytka a zajmúc množstvo oviec a veľblúdov, navrátili sa do Jeruzalema. 15. kapitola Napomenutie Azariášovo Vtedy prišiel duch Boží na Azariáša, Syna odédol ho a vyšiel proti Azovi a riekol mu, počujte ma, Aza i celý Júda i Beniamin, hospodin bol s vami, kým ste boli s ním, a keď ho budete hľadať, dá sa vám nájsť, ale ak ho opustíte, opustí vás. A stávalo sa už Izraelovi po mnohé dni, že bol bez pravého boha, bez kniaza učiteľa a bez zákona. A keď sa vo svojej úzkosti obrátili k hospodinovi, Bohu Izraelovmu, a keď ho hľadali, dal sa im nájsť. Ale v takých časoch bez pravého Boha nie je pokoja ani tomu, kto vychádza, ani tomu, kto vchádza. Lebo veľký nepokoj a mnoho ráz vládne nad všetkými obyvateľmi zemí a sú drtení národ národom a mesto mestom, pretože Boh ich desí všelijakými úzkosťami. Preto teda vy buďte silní a nech nesklesnú vaše ruky zomdlejúc, lebo vaša práca má svoju mzdu. Júda prisahá hospodinovi vernosť. Odstránená kráľovná mácha. A keď počul Aza tie slová, a proroctvo proroka Odéda posilnil sa a odpratal ošklivosti z celej zeme Júdovej a Benjaminovej, ako i z miest, ktoré zaujal z pohoria Efraimovho a obnovil oltár hospodinov, ktorý bol pred dvoranou hospodinovou. Potom zhromaždil celé pokolenie Júdovo i Benjaminovo i cudzincov, ktorí spolu bývali s nimi z Efraima, z Manasesa a zo Simeona, lebo ich mnoho prebehlo k nemu z Izraela vidiac, že hospodin jeho boh je s ním. A zhromaždili sa do Jeruzalema v treťom mesiaci 15. roku kráľovstva Azovho. A obetovali hospodinovi toho dňa z koristi, ktorú dohnali 700 volov a 7000 oviec. A vošli v zmluvu, že budú hľadať hospodina, boha svojich otcov, celým svojim srdcom, a celou svojou dušou, a že každý, kto by nehľadal hospodina, boha Izraelov, ho zomrie, či malý, či veľký, či muž, či žena. A prisahali hospodinovi veľkým hlasom a radostným krikom trúbiac na trúby a na polnice. A celý Júda sa radoval prísahe, lebo prisahali celým svojím srdcom a hľadali ho celou svojou chuťou a dal sa im nájsť. A hospodin im dal odpočinutia zo všetkých strán. I máchu matku kráľa Azu odstránil, aby nebola kráľovnou, pretože bola spravila ohavu modlu pre háj. Ale Aza vyťal jej ohavnú modlu a rozdrvil a spálil pri potoku Kidrone. No napriek tomu len neustúpili výšiny z Izraela iba toľko, že srdce Azovo bolo celé s hospodinom po všetky jeho dni a vniesol posvetené veci svojho otca i svoje vlastné posvetené veci do domu Božieho, striebro, zlato a nádoby. A nebolo vojny až do 30. a 5. roku kráľovstva Azovho. 16. kapitola Bášovi prekazené vystavať rámu V 36. roku kráľovstva Azovho vyšiel hore Báša, izraelský kráľ proti Júdovi a staval rámu, aby nedal nikomu ani výjsť, ani vojsť k Azovi judskému kráľovi. Vtedy vyniesol Aza striebro a zlato z pokladov domu hospodinovho i domu kráľovho a poslal k Ben Hadadovi sírskému kráľovi, ktorý býval v Damašku povediac Je zmluva medzi mnou a medzi tebou, medzi mojím otcom a medzi tvojím otcom. Hľa, posielam ti striebro a zlato, Choď, zruš svoju zmluvu s Bášom, izraelským kráľom, aby odišiel hore odo mňa. A Benhadad poslúchol kráľa Azu a poslal veliteľov vojsk, ktoré mal, proti mestám Izraelovým, a zbyli i Jon a Dán a Ábel Majim i všetky skladištia mestá Naftaliho. A stalo sa, keď to počul Báša, že prestal stavať rámu a nechal stáť svoju prácu a kráľ a pojal celého Júdu a pobrali kamene mesta Rámy i jeho drevo, z ktorého staval Báša a vystaval z toho Gebu a Micpu. Chanany tresce Azu V tom čase prišiel vidiaci Chanany k Azovi, judskému kráľovi a Za to, že si sa oprel na sírského kráľa a neoprel si sa na hospodina svojho boha, preto uniklo vojsko sírskeho kráľa z tvojej ruky. Či nebolo Etiópov a Líbov množstvo vojska, čo dovozov a jazcov veľmi mnoho? A keď si sa oprel na hospodina, vydal ich do tvojej ruky. Lebo oči hospodinové chodia sem a tá po celej zemi, aby dokázal svoju silu pri tých, ktorých srdce je celé obrátené k nemu. Preto si bláznivo urobil, lebo odteraz budú proti tebe vojny. A Aza sa rozhneval na vidiaceho a dal ho do vezenia, lebo sa bol rozúril preto na neho. A Aza utiskoval niektorých z ľudu toho času. A hľa, deje je azové, prvé i posledné, hľa, tie sú napísané v knihe kráľov júdových a izraelových. Aza nemocný na nohy a jeho smrť. Potom v 39. roku svojho kráľovstva onemocnil Aza na svoje nohy, a to veľmi ťažkou nemocou. No ani vo svojej nemoci nehľadal hospodina, ale lekárov. A tak lehol Aza a ležal so svojimi otcami, a zomrel 41. roku svojho kráľovania. A pochovali ho v jeho hroboch, ktoré si vytesal v meste Dávidovom a položili ho na ležište, ktoré bol naplnil voňavými vecami a to rôznymi a masťami pripravenými na umelý spôsob lekárnický a pálili mu toho hromadu náramne veľkú. 17. kapitola Hospodin upevní kráľovstvo Jozafatovo. Jozafat učí ľud. A kráľoval Jozafat jeho syn miesto neho. A zmocnil sa proti Izraelovi a umiestil vojsko po všetkých mestách júdových, ktoré boli ohradené. Rozložil i posádky stráže v zemi júdovej a po mestách Efraimových, ktoré zaujal Aza jeho otec. A hospodin bol s Jozafatom, lebo chodil po prvých cestách Dávida svojho otca a nevyhľadával bálov, ale hľadal Boha svojho otca a chodil v jeho prikázaniach a nerobil tak, ako robil Izrael. Preto hospodin upevnil kráľovstvo v jeho ruke a dali všetci obyvatelia Júdovi Jozafatovi dary, takže mal hojne bohatstva a slávy. A keď sa povznieslo jeho srdce na cestách hospodinových, odstránil ešte aj výšiny i háje z Júdu. A v treťom roku svojho kráľovania poslal svoje kniežatá Benchaila, Obadiáša, Zachariáša, Natanáela a Michajáša, aby učili po mestách júdových. A išli s nimi leviti Šemajáš, Netaniáš, Zebadiáš, Azael, Šemiramót, Jonatán, Adoniáš, Tobiáš a Tobadoniáš, leviti a s nimi Elišama a jehorám rám A tak učili po Judsku, zo sebou knihu zákona hospodinovho, a chodili dookola po všetkých mestách júdových a učili medzi ľudom. A bol strach hospodinov na všetkých kráľovstvách zemí, ktoré boli v úkol Judska a nebojovali proti Jozafatovi. Jozafatovo bohatstvo a jeho moc A s Filištínou donášali rôzny Jozafatovi dary i striebra uloženú daň. Aj Arabovia mu dovádzali drobný dobytok, po každé 7700 baranov a kozlov tiež 7700. A tak prospieval Jozafat a rástol až vysoko. A vystaval v Judsku zámky a mestá skladíšť. A konal mnohé práce veľké v judských mestách a bojovníkov udatných mužov mal v Jeruzaleme. A toto je ich počet podľa domu ich otcov. Z Júdu velitelia nad tisícami, veliteľ Adna a s ním udatných mužov 300 tisíc. Vedľa neho veliteľ Jehochanan, a s ním 280 tisíc. A vedľa toho Amaziáš, syn Zichriho, ktorý sa dobrovoľne oddal hospodinovi, a s ním 200 tisíc udatných mužov. Z Beniamina, udatný muž Eliada, a s ním ozbrojený hlučišťom a malým štítom 200 tisíc. A vedľa neho jeho zabat a s ním 180 tisíc vyzbrojených do boja. Tí posluhovali kráľovi krome tých, ktorých umiestnil kráľ v ohradených mestách po celom Judsku. 18. kapitola Jozafat ide do vojny za Chabom. A teda Jozafat mal veľké bohatstvo a veľkú slávu. Ale sa spriaznil za Chabom. Potom po rokoch odišiel Gachabovi dolu do Samárie a Achab nabil pre neho drobného dobytka a volov, množstvo i pre ktorý prišiel s ním a nahováral ho, aby išiel hore proti rámod Gileáda. A Achab, izraelský kráľ, povedal Jozafatovi, judskému kráľovi, Či pôjdeš so mnou do rámot Gileáda? A on mu odpovedal, Ja som ako ty, a môj ľud ako tvoj ľud, a budem s tebou v tom boji. Potom riekol Jozafat izraelskému kráľovi. Opýtaj sa dnes, prosím, na slovo hospodinovho. A izraelský kráľ zhromaždil prorokov, 400 mužov a povedal im, či máme ísť do rámod Gileádu do vojny a či mám nechať tak. A oni odpovedali, choď hore a Boh ho dá do ruky kráľovej. Ale Jozafat riekol, či tu už není proroka ho, aby sme sa opýtali toho? Na to povedal izraelský král Jozafatovi. Je tu ešte jeden muž, skrze ktorého by bolo možno opýtať sa hospodina. Ale ja ho nenávidím, lebo mi nikdy neprorokuje dobrého, ale vždycky zlé. Je to Micheáš, syn Jimlu. Avšak Jozafat povedal, nech tak nehovorí kráľ. Vtedy zavolal izraelský kráľ jedného komorníka a povedal Doved sem rýchle Micheáša, syna Jimlu. Medzitým izraelský kráľ a Jozafat, judský kráľ, sedeli každý na svojom tróne, odijatý kráľovským rúchom. A sedeli na voľnom priestore pri vchode do brány mesta Samárie a všetci tí proroci prorokovali pred nimi. A Cedekiaš, syn Kenánov, si spravil železné rohy a povedal, takto hovorí hospodin. Tými to budeš drgať sírov, dokiaľ len im neučiníš konca. A všetci proroci prorokovali tak a vraveli, choď hore do rámot Gileáda a konaj šťastne, a hospodin dá do ruky kráľovej. A posol, ktorý išiel zavolať Micheáša, mu hovoril, Hľa slová prorokov, akoby jednými ústami predpovedajú kráľovi dobré veci. Nech je teda, prosím, tvoje slovo ako slovo niektorého z nich a hovor dobré. Ale Micheáš riekol. Akože žije hospodin, že to, čo povie môj boh, iba to budem hovoriť. Keď potom prišiel ku kráľovi, povedal mu kráľ. Micheášu, či máme ísť proti rámot Gileádu do vojny a či mám nechať tak. A on riekol, chodte hore a konajte šťastne a budú daní do vašej ruky. A kráľ mu povedal, koľko ráz ťa mám zaviazať prísahou, že mi nebudeš hovoriť iné ako pravdu v mene hospodinovom. Vtedy riekol, Videl som všetok ľud Izraelov rozptýlený po vrchoch ako ovce, ktoré nemajú pastiera. A hospodin riekol, títo nemajú pána. Nech sa navrátia každý do svojho domu v pokoji. Na to povedal izraelský kráľ Jozafatovi. Či som ti nepovedal, že mi nebude prorokovať dobré, ale iba zlé? A ešte riekol. Preto počujte slovo hospodinovo. Videl som hospodina sedieť na jeho tróne a všetko vojsko nebies stálo po jeho pravici a po jeho ľavici. A hospodin riekol: Kto oklame Achaba, izraelského kráľa, aby odišiel hore a padol v od Gileáde? Na to hovoril ktorý čo: Jeden hovoril to, a druhý hovoril iné. Vtedy vyšiel nejaký duch a postavil sa pred hospodinom a povedal: Ja ho oklamem. A hospodin mu riekol, akým spôsobom? A on odpovedal, výjdem a budem lživým duchom v ústach všetkých jeho prorokov. Na to mu riekol, oklameš, aj zmôžeš, výjdi a učiň tak. A teraz hľa, hospodin dal živého ducha do úst týchto tvojich prorokov a hospodin hovoril proti tebe zlé. Vtedy pristúpil Cedekiáš, syn Kenánov, a udrel Micheáša na líce a povedal, kde, ktorou cestou odišiel duch hospodinov odo mňa, aby hovoril tebe? Na to riekol Micheáš. Hľa, uvidíš toho dňa, keď pôjdeš z izby do izby, aby si sa skryl. A izraelský kráľ povedal, Pojmite Micheáša a zavedte ho späť k Amonovi, kniežaťu mesta a k Joášovi, synovi kráľovmu. A poviete, takto hovorí kráľ. Vsaďte tohoto do žalára a dávajte mu jesť chlieb súženia a piť vodu súženia, dokiaľ sa nevrátim v pokoji. Ale Micheáš povedal, ak sa ty naozaj navrátiš v pokoji, nehovoril hospodin skrze mňa a doložil. Počujte to ľudia všetci. Zahynutie a chabovo A tak odišiel hore izraelský kráľ i Jozafat, judský kráľ, proti rámot Gileádu. A izraelský kráľ povedal Jozafatovi, Prestrojiť sa a tak ísť do boja, ale ty si len obleč svoje rúcho. A teda sa prestrojil izraelský kráľ a tak išli do boja a sírsky kráľ prikázal veliteľom nad svojimi vozmi a riekol Nebojujte ani s malým, ani s veľkým, ale iba s izraelským kráľom samotným. A bolo, keď uvideli veliteľia nad vozmi Jozafata, že riekli To je izraelský kráľ a obrátili sa dookola proti nemu bojovať. Vtedy skríkol Jozafat a hospodin mu pomohol a boh ich odvábil od neho. A stalo sa, keď uvideli veritelia nad vozmi, že to nie je izraelský kráľ, že sa obrátili preč od neho. V tom nejaký muž natiahol lučište vo svojej prostote a postrelil izraelského kráľa tam, kde sa pancier spojuje. Preto povedal povozníkovi, obráť svoje ruky a vyvez ma z vojska, lebo som nemocný. A keď sa rozmohol boj toho dňa, Premáhal sa izraelský kráľ a stál na voze naproti sírom až do večera a zomrel o čase, keď zapadalo slnko. 19. kapitola Prorok trestce Jozafata A keď sa navracal Jozafat, judský kráľ, do svojho domu v pokoji do Jeruzalema, vyšiel mu v ústretí jehu syn Hananiho, vidiaci a povedal kráľovi Jozafatovi – či si mal ísť pomáhať bezbožnému a tých, ktorí nenávidia hospodina, budeš milovať? Preto sa zapálil na teba hnev spred hospodina. Avšak našli sa pri tebe i dobré veci, lebo si odpratal háje zo zeme a ustavil si svoje srdce hľadať Boha. Jozafat postaví sudcov v zemi. A Jozafat býval v Jeruzaleme. A zase vyšiel medzi ľud, a pochodil všade od Bér Šeby až po pohorie Efraimovo a navrátili ich k hospodinovi bohu otcov. A postavil sudcov zemi vo všetkých ohradených mestách Judska v každom meste. A riekol sudcom. Vidzte, čo robíte, lebo nesúdite za človeka, ale za hospodina, ktorý je s vami pri vykonávaní súdu. Preto teraz nech je strach hospodinov na vás ostríhajte a činte, lebo u hospodina nášho Boha nie je to neprávosti, ani nehľadí na osobu, ani nepríjme úplatného daru. Ba aj v Jeruzaleme postavil Jozafat niektorých z levitov a kňazov a z hláv otcov Izraelových k súdu mu a riešiť pravoty. Potom sa on i jeho ľudia navrátili do Jeruzalema. A prikázal im a povedal – tak robte v bázni hospodinovej verne a úprimným srdcom a pri každej pravote, ktorá príde pred vás od vašich bratov, ktorí bývajú vo svojich mestách, v ktorej treba rozsúdiť medzi krvou a krvou, medzi zákonom a prikázaním, čo do ustanovení a súdov, Poučíte ich, aby nehrešili proti hospodinovi a aby neprišiel na vás hnev a na vašich bratov. Tak robte a nezhrešíte. Ahľa! Amariáš, a Mariáš, najvyšší kňaz bude nad vami vo všetkých veciach hospodinových, a Zebadiáš, syn Izmaelov, vojvoda domu Júdovho, vo všetkých veciach kráľových a správcovia leviti sú pred vami. Buďte zmužilí a konajte. A hospodin bude s tým, kto bude dobrý. 20. kapitola Vojna proti Jozafatovi a potom sa stalo, že prišli synovia Moábovi a synovia Ammonovi a s nimi iní z Monovcov proti Jozafatovi do vojny. Vtedy prišli poslovia a oznámili Jozafatovi a riekli. Prišlo proti tebe veľké množstvo zo zámoria, zo Sýrie a hľa, sú v chace Támare, ktoré je Engedy. Modlitba Jozafatová a Jozafat sa bál a obrátil svoju tvár hľadať hospodina a vyhlásil pôst na celé Judsko. Vtedy sa zhromaždili synovia Júdu, aby hľadali pomoc od hospodina a prišli aj zo všetkých miest Júdových hľadať hospodina. A Jozafat sa postavil v zhromaždení Júdu a Jeruzalema v dome hospodinovom pred Novým dvorom a riekol Hospodine, Bože našich otcov, či nie si ty Bohom na nebi? A veď ty panuješ nad všetkými kráľovstvami národov a v tvojej ruke je sila a udatnosť a nie to nikoho, kto by sa mohol postaviť proti tebe. Či si ty, Azdanáš Bože, nevyhnal obyvateľov tejto zeme pred svojho ľudu Izraela a dal si ju semenu Abraháma, svojho milovaného priateľa na veky a bývali v nej a vystavali ti v nej svetiňu tvojmu menu povediac, keby prišlo na nás zlé meč súdu, mor a hlad, a keby sme sa postavili proti týmto domom a pred tebou, pretože je tvoje meno v tomto dome, a keby sme kričali k tebe zo svojej úzkosti, vyslyšíš a zachrániš. A teraz hľa, synovia Ammonovi a Moábovi, a vrch Sejra, cez ktorých prejsť si nedal Izraelovi, keď boli prišli z egyptskej zeme, ale uhli od nich a nezahladili ich, nuž hľa, oni sa nám odplácajú tým, že prišli, aby nás vyhnali z tvojho dedičstva, ktoré si nám dal večite. Náš Bože, či nebudeš súdiť nad nimi? Lebo v nás nie je sily, aby sme obstáli pred týmto veľkým množstvom, ktoré prišlo na nás, ani my nevieme, čo by sme mali robiť, ale jedine na teba hľadia naše oči. A všetci synovia Júdovi stáli pred hospodinom, aj ich drobné deti, ich ženy a ich synovia. Vtedy prišiel na Jachaziela, syna Zachariáša, syna Benajáša, syna Jehiela, syna Mataniáša, Levitu zo so synov Azafových, duch hospodinov uprostred zhromaždenia a riekol. Pozorujte, všetok Júda a obyvatelia Jeruzalema a ty, kráľu Jozafate. Takto vám hovorí hospodin. Nebojte sa vy, ani sa nestrachujte pred tým veľkým množstvom, lebo nie vám je boj, ale Bohu. Zajtra zídite na nich. Hľa pôjdu hore stráňou cíc a nájdete ich na konci údolia pred púšťou Jeruel. Nebude to vašou vecou bojovať v tomto boji. Postavte sa, stojte a vyďte spasenie hospodinovo, ktorý je s vami, Júda a Jeruzalem. Nebojte sa, ani sa nestrachujte. Zajtra výjdite proti nim a hospodin bude s vami. A Jozafat sa sklonil tvárou k zemi a všetok Júda i obyvatelia Jeruzalema padli pred hospodinom, klaňajúca hospodinovi. Potom vstali leviti so synou Kehátovcov a so synou Kórachovcov, aby chválili hospodina boha Izraelovho veľkým hlasom náramne. Porážka nepriateľov Dobrorečenie nad veľkou korisťou. A tak vstali skoro ráno a vyšli na púšť Tekoa. A keď vychádzali, Jozafat stál a povedal, Počujte ma, Júda a obyvatelia Jeruzalema, Verte v hospodina svojho Boha a stojte verne. Verte v jeho prorokov a konajte šťastne. A keď sa poradil s ľudom, postavil spevákov hospodinovi, a to, aby chválili okrasu svetosti idúc pred ozbrojencami a aby hovorili: "Oslavujte hospodina, lebo jeho milosť trvá na veky." A v tom čase keď začali plesať a chváliť Dal hospodin úkladníkov na synov Ammonových a Moábových a na obyvateľov vrchu Sejra, ktorí boli prišli proti Júdovi a boli porazení. Lebo sa postavili synovia Ammonovi a Moábovi proti obyvateľom vrchu Sejra, aby ich oddali úplnej záhube a aby ich zahladili. A keď dokončili proti obyvateľom Sejra, pomáhali druh proti druhovi zahladiť. Medzitým prišiel Júda na výhľadisko na púšť a obrátiac sa pozreli na množstvo. A hľa, videli, že sú mŕtvolami ležiacimi na zemi a že ani nebolo toho, kto by bol ušiel. Vtedy prišiel Jozafat a jeho ľud pobrať ich korisť a našli jej u nich množstvo i majetku, i klenotov, umŕtvol i vzácného náradia a nabrali si koristi každý toľko, že to až nemohli uniesť. A tri dni brali korisť, lebo jej bolo mnoho. Potom štvrtého dňa sa zhromaždili do doliny Berácha, lebo tam dobrorečili hospodinovi. Preto nazvali meno toho miesta Emek Berácha, to jest Dolina Dobrorečenia, a tak sa volá až do tohoto dňa. A vrátili sa všetci mužovia Júdovi aj mužovia Jeruzalema i Jozafat na ich čele, aby sa navrátili do Jeruzalema s radosťou, lebo im dal Hospodin radosť z porážky ich nepriateľov. A prišli do Jeruzalema s harfami, citarami a strúbami do domu Hospodinovho. A strach Boží prišiel na všetky kráľovstvá tých zemí, keď počuli, že Hospodin bojoval proti nepriateľom Izraelovým a kráľovstvo Jozafatovo malo pokoj a jeho boh mu dal odpočinutia zo všetkých strán. Kráľovanie Jozafatovo Spolčenie sa s bezbožným Achaziášom A Jozafat kráľoval nad Júdom. 35 rokov mal, keď začal kráľovať a kráľoval 25 rokov v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Azuba a bola dcérou Šilchyho chodil po ceste svojho otca Azu, ani neuhol od nej robiac to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových. Avšak výšiny neboli uhly, lebo ľud ešte nebol ustavil svojho srdca k Bohu svojich otcov. A ostatné deje Jozafatove, prvé i posledné, tie hľa, sú napísané v dejinách Jehuva, syna Hananiho, čo bolo vnesené do knihy kráľov Izraelových. Potom sa spolčil Jozafat, judský kráľ, s Achaziašom, izraelským kráľom, ktorý páchal bezbožnosť. Spolčil sa s ním preto, aby narobil lodí, ktoré mali ísť do Taršíša. A narobili lodí v Ecion Gábere. Vtedy prorokoval Eliezer, syn Dodava Húva, z Maréše, proti Jozafatovi povediac, za to, že si sa spolčil s Achaziášom Hospodin rozborí tvoje práce. A stroskotali lode a nemohli ísť do Taršíša. 21. kapitola Jeho rámová ukrutnosť a iné jeho hriechy. Vojna ze domom. Písmo od proroka Eliáša. A tak ľahol Jozafat a ležal so svojimi otcami a bol pochovaný so svojimi otcami v meste Dávidovom a kráľoval jeho rám jeho syn miesto neho. A mal bratov, synov Jozafatových, Azariáša, Jechiela, Zachariáša, Azariahúva, Micháela a Šefatiáša. Tí všetci boli synmi Jozafata kráľa Izraelovho. A ich otec im dal mnoho darov, striebra, zlata a iných drahých vecí zohradenými mestami v Judsku, a kráľovstvo dal jeho rámovi, pretože on bol prvorodený. Ale keď nastúpil jeho rám a dostal moc nad kráľovstvom svojho otca, zmocnil sa a pobil všetkých svojich bratov mečom, ba aj niektorých z kniežat Izraelových. Jeho rám... Mal 32 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 8 rokov v Jeruzaleme. A chodil po ceste kráľov Izraelových a robil tak, ako robil dom Achabov, lebo mal dceru Achabovu za ženu a robil to, čo je zlé v očiach hospodinových. Avšak hospodin nechcel zahľadiť dom Dávidov pre zmluvu, ktorú učinil s Dávidom a pretože povedal, že mu dá sviecu i jeho synom po všetky dni. Za jeho dní odpadol Edom a vymanil sa spod ruky Júdovej a ustanovili nad sebou kráľa. Preto prešiel tá jeho rám so svojimi kniežatami i všetky vozy s ním. A stalo sa, že vstanúc v noci porazil Edoma, ktorý ho bol obklúčil, i veliteľov nad vozmi. Ale Edom len jednako odpadol a vytrhol sa spod ruky Júdovej a je tak až do tohoto dňa. Vtedy odpadlo i mesto Libna, toho času, a vymklo sa spod jeho ruky, pretože opustil hospodina, boha svojich otcov. Krome toho narobil ešte aj výšin na vrchoch Judska a spôsobil to, aby smilnili obyvatelia Jeruzalema a tak zaviedol aj obyvateľov Júdu. A prišlo k nemu písmo od proroka Eliáša, v ktorom bolo napísané Takto hovorí hospodin boh Dávida tvojho otca za to, že si nechodil po cestách Jozafata svojho otca a po cestách Azu, kráľa Júdovho, ale že si chodil po ceste kráľov Izraelových a spôsobil si to, aby smilnil Júda i obyvatelia Jeruzalema, ako pôsobil smilniť dom Achabov, ba ešte aj svojich bratov, dom svojho otca, ktorí boli lepší ako si ty, si povraždil. Preto hľa, Hospodin zbije veľkou ranou tvoj ľud, tvojich synov, tvoje ženy i všetko tvoje imanie. A ty budeš trpieť ťažkou nemocou mnohou, chorobou svojich vnútorností, až i výjdú z teba tvoje čreva od nemoci, ktorá bude trvať dlhé časy. Jeho rám zovretý nepriateľmi, ranený od hospodina, jeho neslávny koniec. A hospodin zobudil na jeho ráma ducha filištínov a arabov, ktorí sú povedľa etiópov, a prišli hore proti Judsku, vtrhli do neho a pobrali všetok majetok, ktorý sa našiel a patril domu kráľovmu, áno i jeho synov i jeho ženy. Takže mu nezostalo syna krome jeho achaza najmladšieho z jeho synov. A potom po všetkom ho ranil hospodin na jeho vnútornostiach nezahojiteľnou nemocou. A stalo sa, že sa rozmáhala od dňa ku dňu, a keď prišiel čas na konci dvoch rokov, vyšli jeho vnútornosti od jeho nemoci a zomrel v hrozných bolestiach. A jeho ľud mu nepálil voňavých vecí, ako pálil jeho otcom. 32 rokov mal, keď začal kráľovať a kráľoval 8 rokov v Jeruzaleme a odišiel ta nie žiadúcny. A pochovali ho v meste Dávidovom, ale nie v hroboch kráľov. 22. kapitola Bezbožnosť Achaziášova a jeho matky Atálie Pomsta Božia a obyvatelia Jeruzalema urobili kráľom Achaziáša, jeho najmladšieho syna miesto neho, lebo všetkých starších pobila čata lupičov, ktorá bola prišla medzi Arabmi do tábora. A teda kráľoval Achaziáš, syn jeho ráma, kráľa Júdovho. Achaziáš mal 42 rokov, keď začal kráľovať, a kráľoval jeden rok v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Atália, céra Omriho. A jon chodil po cestách domu Achabovho, lebo jeho mater bola jeho radcom páchať bezbožnosť a robil to, čo je zlé v vočiach hospodinových, ako dom Achabov, lebo týmu boli radcami po smrti jeho otca jemu na záhubu. Aj teda chodil podľa ich rady a odišiel s jeho rámom, synom Achabovým, izraelským kráľom do boja proti Hazáelovi, sírskemu kráľovi, do rám od Gileáda. Ale sírovia porazili a ranili Joráma, ktorý sa navrátil, aby sa liečil v Izraele, lebo mal rany, ktoré mu zadali v ráme, keď bojoval s Hazaelom, sírským kráľom. A Azariáš Achaziáš, syn jeho ráma, júdského kráľa, Odišiel dolu, aby navštívil Joráma, syna Achabouho, v Izraele, pretože bol nemocný. A bolo to od Boha na záhubu Achaziášovi, aby prišiel k Jorámovi. Lebo keď prišiel, vyšiel s Jorámom proti Jehuovi, synovi Nimšiho, ktorého bol pomazal hospodin na to, aby vyplienil dom Achabov. A stalo sa, keď súdil Jehu s domom Achabovým, že našiel kniežatá Júdove i synov bratov Achaziášových, ktorí konali Achaziášovi službu a pobyl ich. Potom hľadali Achaziáša a nájdúc ho, jali ho. Skrýval sa totiž v Samárii a doviedli ho k Jehúovi, zabili ho a pochovali, lebo riekli, bol synom Jozafatovým, ktorý hľadal hospodina celým svojím srdcom. Ani nebolo z domu Achaziášovho nikoho, kto by bol vládal prevziať kráľovstvo. Zachránenie Joasa pred Atáliou a keď videla Atália, matka Achaziášova, že zomrel jej syn, vstala a skazila všetko kráľovské semeno domu Júdovho. A jeho šabať, dcéra kráľova, vzala Joasa, syna Achaziášovho, a ukradnúc ho spomedzi synov kráľových, ktorí mali byť zabití, dala ho i jeho dojku do izby postelí a tak ho ukryla jeho šabať, dcéra kráľa jeho ráma, žena kniaza jeho jadu, lebo ona bola sestrou Achaziášovou pred Atáliou a nezabila ho. A bol s nimi v dome Božom skrývajúca 6 rokov a Atália kráľovala nad zemou. 23. kapitola Kráľovanie Joasovo Smrť Atálie Ale v 7. roku sa zmocnil jeho jada a pojal so sebou veliteľov nad stami a zariáša, syna Jerochámovho, Izmaela, syna Jehochanánovho, Azariáša, syna Obédovho, Máasejáša, syna Adajášovho a Elišafata, syna Zichriho a učinil s nimi zmluvu. A pochodiac dookola po Júdsku, zromaždili Levitov zo všetkých miest júdových, ako i hlavy otcov čeladí Izraelových a prišli do Jeruzalema a celé to zhromaždenie učinilo zmluvu v dome Božom s kráľom. A jeho jada im riekol, hľa, syn kráľov bude kráľovať, ako hovoril hospodin o synoch Dávidových. Toto je vec, ktorú učiníte. Tretina z vás, ktorí prichádzavate v sobotu, tretina kňazov a levitov, budú vrátnymi strážiac u Prahov. Tretina bude pri dome kráľovom a tretina pribráne základu a všetok ľud bude v odboroch domu hospodinovho. Ale nech nikto nevojde do domu hospodinovho krome kňazov a tých, ktorí posluhujú z levitov. Tí nech vojdú, lebo sú svetí, Ale všetok ľud bude strážiť stráž hospodinovu. A leviti obstúpia kráľa okola, majúc každý svoju zbraň vo svojej ruke, a ten, kto by vošiel do domu, zomrie a budú vždy s kráľom, už či vojde, či výjde. A leviti i všetok júda urobili všetko tak, ako rozkázal kniaz jeho jada a pojali každý svojich mužov, ktorí prichádzavali v sobotu, i s tými, ktorí odchádzavali v sobotu, lebo kniaz jeho jada nebol prepustil niktorého z oddelení. A jeho jada, kniaz, dal veliteľom nad stami kopie a malé štíty, ako aj iné štíty, ktoré patrili kedysi kráľovi Dávidovi a ktoré boli v dome Božom. A tak postavil všetok ľud, z ktorých mal každý svoju zbraň vo svojej ruke, od pravej strany domu až po ľavú stranu domu, pozdĺž oproti oltáru a oproti domu pri kráľovi dookola. Potom vyviedli von syna kráľovho a dali na neho korunu i svedectvo a urobili ho kráľom a pomazali ho jeho jada a jeho synovia a hovorili, nech žije kráľ. A keď počula Atália hukot bežiaceho ľudu a tých, ktorí chválili kráľa, vošla k ľudu do domu hospodinovho a vidiac, že hľa kráľ stojí na svojom vyvýšenom mieste pri vchode a že velitelia a trubači stoja pri kráľovi a že všetok ľud zeme sa raduje a že trúbia na trúby a že speváci spievajú pri nástrojoch gus prievodu spevu a učia, ako chváliť, vtedy roztrhla Atália svoje rúcho a riekla Zrada, zrada, Vtedy vyviedol kniaz jeho jada veliteľov nad stami, ustanovených nad vojskom a riekol im. Vyvete ju preč spomedzi radov a ten, kto by išiel za ňou, nech zomrie mečom. Pretože bol riekol kniaz, nezabite jej v dome hospodinovom. A rozostúpili sa jej na obe strany. Ale keď prišla k vchodu do koňskej brány domu kráľovho, tam ju zabili. Vtedy učinil jeho jada zmluvu medzi sebou, medzi všetkým ľudom a medzi kráľom, aby boli ľudom hospodinovým. Potom vošiel všetok ľud do domu Bálovho a rozborili ho a jeho oltáre i jeho obrazy roztrieskali a Matána, kniaza Bálovho, zabili pred oltármi. A jeho jada zase ustanovil úrady, ktoré mali dozor v dome hospodinovom pod správou kniazov Levitov, ktorých bol rozdelil Dávid ustanoviac ich nad domom hospodinovým, aby obetovali zápalné obete hospodinové, ako je napísané v zákone Mojžišovom, s radosťou a zospevom, podľa nariadenia Dávidovho. Postavil aj vrátnych pri bránach domu hospodinovho, aby nevošiel nečistý čo do akejkoľvek veci. A pojal veliteľov nad stami, a popredných v národe ako aj tých, ktorí panovali nad ľudom i všetok ľud zeme a viedol kráľa z domu hospodinovho dolu a vošli vyšnou bránou do domu kráľovho, kde posadili kráľa na tróne kráľovstva. A radoval sa všetok ľud zeme a mesto bolo v pokoji. A Atáliu zabili mečom. 24. kapitola Joas dá opraviť chrám. Slúži hospodinovi, kým žije jeho jada. Joaz mal sedem rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 40 rokov v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Cibia z Béršeby. Joaz robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových po všetky dni kniaza jeho jadu. A jeho jada mu vzal dve ženy a splodil synov i céry. Potom sa stalo, že vskrsla myšlienka v srdci Joasovom obnoviť dom hospodinov. Preto zhromaždil kniazov a levitov a riekol im. Vídite do miest júdových a zhromažďujte od všetkého Izraela peniaze na opravu domu svojho boha z roka na rok a vy sa ponáhľajte s vecou. Avšak leviti sa neponáhľali. Vtedy zavolal kráľ jeho jadu, predného kniaza a riekol mu – Prečo nevyžaduješ od levitov, aby doniesli z Júcka a z Jeruzalema dávku Mojžiša, služobníka hospodinovho i celé zhromaždenie Izraelovo, pre stán svedectva? Lebo synovia Atálie tej bezbožnice boli sa vlámali do domu Božieho, áno, i všetky posvetné veci domu hospodinovho obrátili na bálov. A na rozkaz kráľov spravili jednu truhlicu, ktorú postavili pri bráne domu hospodinovho zvonku. A vyhlásili po Judsku a po Jeruzaleme, aby doniesli hospodinovi dávku Mojžiša, služobníka Božieho, uloženú na Izraela na púšti. Vtedy sa radovali všetky kniežatá i všetok ľud a donášali a hádzali do truhlice, až dokončili. A stávalo sa v taký čas, keď doniesli truhlicu do úradu kráľovho levitmi a keď videli, že je v nej množstvo peňazí, že prichádzaval pisár kráľov a úradník najvyššieho kniaza a vyprázdnili truhlicu. Potom ju zase odniesli a postavili na jej miesto. Takto robili každý deň. A nahromadili množstvo peňazí a kráľ a jeho jada ich dávali tým, ktorí konali dielo služby domu hospodinovho a oni najímali kameniarov a remeselníkov, aby obnovili dom hospodinov ako aj tým, ktorí pracovali zo železa a z medi, aby opravili dom hospodinov. Nuž tak pracovali tí, ktorí konali dielo, ktoré aj bolo šťastne završené ich rukami. A teda postavili dom Boží, Takže stál vo svojom spôsobe a upevnili ho. A keď dokončili, doniesli ostatok peňazí pred kráľa a jeho jadu a dali z nich narobiť nádob pre dom hospodinov, nádob k službe a k obetovaniu zápalov a lyžíc, a to nádob zlatých a strieborných. A obetovali zápalné obete v dome hospodinovom ustavične po všetky dni jeho jadu. Smrť jeho jadu. Modlárstvo Joasa a Júdu. Ukrutnosť Joasova. Ale jeho jada sa zostarel a nasietiac sa dní zomrel. 130 rokov mal, keď zomrel. A pochovali ho v meste Dávidovom s kráľmi, lebo robil dobré v Izraelovi i voči Bohu, i voči jeho domu. A po smrti jeho jadovej prišli kniežatá Júdove a poklonili sa kráľovi. Vtedy ich vypočul kráľ a dovolil. A tak opustili dom hospodina Boha svojich odcov a slúžili hájom a modlám. A preto prišiel hnev Boží na Júdu a na Jeruzalem pre ten ich hriech. A posielal k nim prorokov, aby ich navrátili k Hospodinovi a svedčili proti ním, ale nepočúvali. Ba keď prišiel duch Boží na Zachariáša, syna kniaza jeho jadu, a keď sa postavil z vyššieho miesta pred ľud a riekol im, takto hovorí Boh, prečo prestupujete prikázania hospodinové? Nepovedie sa vám dobre, lebo preto, že ste opustili hospodina, opustí aj on vás. Vzbúrili sa proti nemu a ukameňovali ho na rozkaz kráľov vo dvore domu hospodinovho a nepamätal kráľ Joas na milosrdenstvo, ktorému učinil jeho jada, jeho otec, ale zavraždil jeho syna. A keď zomieral, povedal, nech pohliadne hospodin a nech vyhľadá. Vojna proti Joasovi a jeho smrť A stalo sa na konci roka, že prišlo hore proti nemusírske vojsko – a prišli do Judska a do Jeruzalema a zahubili všetky kniežatá ľudu z ľudu a všetko to, čo ukoristili u nich, poslali kráľovi Damašku. Lebo hoci v malom počte mužov prišlo sírske vojsko, hospodin jednako vydal do ich ruky veľmi veľké vojsko, pretože opustili hospodina, boha svojich odcov a nad Joásom vykonali súdy. A keď odišli od neho, lebo ho zanechali v mnohých ťažkých nemociach, Spikli sa proti nemu jeho služobníci, previliatu krvú krv synov kniaza jeho jadu a zavraždili ho na jeho posteli a tak zomrel. A pochovali ho v meste Dávidovom, ale ho nepochovali v hroboch kráľov. A toto sú tí, ktorí sa spikli proti nemu. Zabat, syn Šimeáty Ammonskej a jeho Zabat, syn Šimrity Moábskej. A o jeho synoch a o veľkom bremene vloženom na neho, ako aj o oprave domu Božieho od základu, hľa to všetko je napísané vo výklade knihy kráľov. A kradoval Amaziáš jeho syn miesto neho. 25. kapitola. Amaziáš pobije vrahov svojho otca, prepustí najaté vojsko. Amaziáš kradoval keď mal 25 rokov a kráľoval 29 rokov v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo jeho a dána z Jeruzalema. Robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových, lenže nie celým srdcom. A stalo sa, keď už bolo kráľovstvo pevné pri ňom, že pobil svojich služobníkov, ktorí zabili kráľa jeho otca. Ale ich synov nepobil, lebo urobil tak, ako je napísané v zákone v knihe Mojžišovej, kde prikázal hospodin povediac, nezomru otcovia za synov, ani synovia nezomru za otcov, ale každý zomrie za svoj vlastný hriech. Potom zhromaždil Amaziáš Júdu a postavil z nich podľa domu otcov za veliteľov nad tisícami a za nad stami po celom Judsku a Beniaminsku a spočítal ich vo veku od 20 rokov a vyše a našiel ich 300 tisíc vybraných mužov, ktorí boli súci výjsť do vojny a znali narábať ťažkou kopiou a veľkým štítom. A z Izraela najal za mzdu 100 tisíc udatných mužov za 100 hrivien striebra. Ale prišiel k nemu nejaký muž Boží a povedal, o kráľu, nech nejde s tebou vojsko Izraelovo, lebo hospodin nie je s Izraelom, s niktorým zo so synov Efraimových. Ale však len choď ty, konaj, buď silný do boja, ináč Boh učiní to, aby si klesol pred nepriateľom, pretože je sila v Bohu i pomôcť, i poraziť. Vtedy povedal Amaziáš mužovi Božiemu. A čo urobiť so 100 hryvnami, ktoré som dal vojsku Izraelomu? na to riekol muž Boží. Hospodin má toľko, že ti môže dať o mnoho viac ako to. A tak ich oddelil Amaziáš, totiž vojsko, ktoré bolo prišlo k nemu z Efraima, aby odišli na svoje miesto. Preto sa veľmi rozhnevali na Júdu a navrátili sa na svoje miesto, rozpálený hnevom. Amaziáš porazí synov Sejra a klania sa ich bohom. A Amaziáš sa vzmužil a pojmúc svoj ľud, odišiel do Solnej doliny a porazil synov Sejra desať tisíc mužov. A desať tisíc zajali synovia Júdovi živých a vyviedli ich na vrch skaly a pohádzali ich z vrchu tej skaly, takže sa všetci porozrážali. Ale mužovia vojska, ktoré poslal Amaziáš späť, aby neišlo s ním do boja, vtrhli do miest Júdových do Samárie až po Bét Choron a pobili z nich tri tisíce a nalúpili mnoho lúpeže. A stalo sa, keď prišiel Amaziáš od porážky Edomejcov, že dopravil bohov synov Sejra a postavil ich sebe za bohov a klaňal sa pred nimi a kadil im. Preto sa zapálil hnev hospodinov na Amaziáša a poslal k nemu proroka, ktorý mu povedal – Prečo si hľadal bohov ľudu, ktorí nevytrhli svojho ľudu z tvojej ruky? A stalo sa, keď mu to hovoril, že mu povedal kráľ. Či sme ťa ustanovili za radcu kráľovi? Nože prestaň, lebo na čo ťa majú nabiť? A tak prestal prorok, avšak povedal. Teraz viem, že Boh usúdil zahladiť ťa, keď si to urobil a neposlúchol si mojej rady. Amaziáš započne v píche vojnu. Porážka Júdova. Potom sa poradil Amaziáš, judský kráľ, a poslal poslov k Joasovi, synovi Jehoachaza, syna Jehuva, izraelskému kráľovi povediac. Poď, pozrime si do tváre. A Joas, izraelský kráľ, poslal k Amaziášovi, júdskému kráľovi povedať Bodliak ktorý bol na Libanone, poslal výzvu k cedre, ktorá je na Libanone povediac, daj svoju céru môjmu synovi za ženu. A išla ta depolná zver, ktorá žije na Libanone, a zašliapala bodliak. Hovoríš, hľa, porazil si Edoma, preto ťa pozdvihlo tvoje srdce, aby si sa honosil. Seď teraz vo svojom dome, prečo sa pletieš do zlého, aby si padol i ty, i Júda s tebou? Ale Amaziáš neposlúchol, lebo to bolo od Boha, aby ich vydal do ruky tamtých, pretože hľadali bohov Edomových. A tak odišiel hore Joas, izraelský kráľ, a pozreli si do tváre on i Amaziáš, judský kráľ, v Bét Šemeši, ktoré patrí Júdovi. A Júda bol porazený pred Izraelom a utekali každý do svojich stánov a Amaziáša, judského kráľa, syna Joása, syna Jehoachazovho, chytil Joás, izraelský kráľ, v Bét Šemeši a doviedol ho do Jeruzalema a zboril z jeruzalemského múru od brány Efraimovej až po bránu Uhlu na 400 lakťov. A pobral všetko zlato a striebro i všetky nádoby, ktoré sa našli v dome Božom u obéd Edoma, ako aj poklady domu kráľovho, i synov zálohy a navrátil sa do Samárie. Smrť Amaziášova A Amaziáš, syn Joásov, judský kráľ, žil ešte po smrti Joasa, syna jeho Achazovho, izraelského kráľa, 15 rokov. A ostatné deje Amaziášove, prvé i posledné, či hľa, nie sú napísané v knihe kráľov judových a izraelových, a od toho času, ako sa odvrátil Amaziáš, aby nenasledoval hospodina, spikli sa proti nemu v Jeruzaleme. A keď utiekol do Lachyša, poslali za ním do Lachyša a zabili ho tam. A otiaľ ho odniesli na koňoch a pochovali ho s jeho otcami v meste Júdovom. 26. kapitola Slávne kráľovanie Uziášovo a všetok judský ľud vzal Uziáša, ktorý mal 16 rokov, a urobili ho kráľom na miesto jeho otca Amaziáša. On vystaval Elot a prinavrátil ho Júdovi, keď už bol ľahol kráľ a ležal so svojimi otcami. Uziáš mal 16 rokov, keď začal kráľovať, a kráľoval 52 rokov v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Jecholia z Jeruzalema. Robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových, všetko tak, ako robil Amaziáš, jeho otec. A vyhľadával Boha vo Zachariáša, ktorý sa rozumal videniu Božiemu, a vo v ktorých hľadal hospodina, dával mu Boh šťastný prospech. A výdúc bojoval proti filištínom a rozboril múr mesta Gátu, aj múr mesta Jabného, i múr mesta Aždóda. A vystaval mesta v Aždócku, a v zemi filištínov. A Boh mu pomáhal proti filištínom i proti Arabom, ktorí bývali v Gurbále, i proti Meunom. A Amonci dávali Uziášovi dary. A jeho meno sa roznieslo až hen, kade sa ide do Egypta, pretože bol náram mocný. A Uziáš vystaval veže v Jeruzaleme pri bráne uhlu a pri bráne údolia a pri Mikcoe a opevnil ich. Vystaval veže aj na púšti a vykopal mnoho studní, lebo mal mnoho stáda ako na nížinách, tak i na rovinách, oráčov a vinárov po vrchoch a po úrodných poliach, pretože bol milovníkom pôdy. A Uziáš mal vojsko bojovníkov, vychádzajúcich do vojny počatách, v počte, v akom boli počítaní od Jehiela a úradníka Másejáša, Jáša, pod správou Hananiáša, jedného z veliteľov kráľových. Celý počet hláv odcov udatných mužov bol 2600. A pod ich správou bolo vojenného ľudu 37500 udatných bojovníkov, aby pomáhali kráľovi proti nepriateľovi. A Uziáš im pripravil všetkému vojsku malé štíty, ťažké kopie, prilby, panciere, lučištia i kamene do prakov a narobil v Jeruzaleme vtipne vymyslených nástrojov vojenných myšlienky to vtipného muža, aby boli na vežiach a na úhloch strieľať strelami a hádzať veľké kamene. A jeho meno sa roznieslo široko ďaleko, pretože mu bolo zázračne pomáhané, až i zmocnel. Uziášovo srdce sa pozdvihlo. Uziáš obetuje v chráme. Malomocný. Ale keď zmocnil, pozdvihlo sa jeho srdce, až sa i porušil a dopustil sa hriechu nevernosti proti hospodinovi svojmu bohu, lebo vošiel do chrámu hospodinovho, aby kadil na oltári na kadenie. A vošiel za ním kňaz Azariáš a s ním osemdesiati kniazy hospodinovi udatní mužovia. A postavili sa proti kráľovi Uziášovi a riekli mu – nie tebe, Uziášu, náleží kadiť hospodinovi, ale kňazom synom Áronovým, ktorí sú posvetení na to, aby kadili. Výdi zo svetine, lebo si sa dopustil hriechu nevernosti. Ani ti to nebude na čest od hospodina Boha. Na to sa rozhneval Uziáš a vo svojej ruke držal kadidlo, aby kadil. A v tom, čo bol roznevaný na kňazov, Zjavilo sa malomocenstvo na jeho čele pred kňazmi v dome hospodinovom, ako stál nad oltárom, na ktorom sa kadilo. A keď sa obrátil k nemu Azariáš, najvyšší kňaz, a pozrel na neho, ako aj všetci kňazi, videli, že hľa je malomocný na svojom čele. Preto ho rýchle vyviedli otiaľ, ale aj on sám sa ponáhľal výjsť, pretože ho ranil hospodin. A tak bol kráľ Uziáš malomocný až do dňa svojej smrti a súd malomocný býval v osobitnom dome, pretože bol vylúčený z domu hospodinovho. A Jotám, jeho syn, bol nad domom kráľovým súdiac ľud zeme. A ostatné deje Uziášove, prvé i posledné, opísal Izajáš, syn Ámosov, prorok. A tak ľahol Uziáš a ležal so svojimi otcami, a pochovali ho s jeho otcami na poli pohrebišťa, ktoré patrilo kráľom, lebo riekli, je malomocný. A kráľoval Jotám, jeho syn, miesto neho. 27. kapitola Kráľovanie Jotámovo Jotám mal 25 rokov, keď začal kráľovať, a kráľoval 16 rokov v Jeruzaleme. Meno jeho matky bolo Jeruša, Cera Cádokova, a robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových, všetko tak, ako robil Uziáš jeho otec, lenže nevošiel do chrámu hospodinovho. Ale ľud bol ešte vždy porušený. On vystaval hornú bránu domu hospodinovho i na múre Ofela staval mnoho. Krome toho vystaval mestá na pohorí Júdovom a v lesoch nastaval zámkov a veží. Ten istý tiež bojoval s kráľom synov Amonových a premohol ich. A synovia Amonovi mu dali toho roku 100 hrivien striebra a 10 tisíc korov pšenice a jačmeňa tiež 10 tisíc. Toľko mu dali synovia Amonovi i druhého roku, i tretieho. A tak zmocnel Jotám, lebo upravil svoje cesty pred hospodinom svojím bohom. A ostatné deje Jotámové, ako i všetky jeho vojny i jeho cesty, tie hľa sú napísané v knihe kráľov Izraelových a Júdových. 25 rokov mal, keď začal kráľovať, a kráľoval 16 rokov v Jeruzaleme. A tak ľahol Jotám a ležal so svojimi otcami a pochovali ho v meste Dávidovom. A kráľoval Achas, jeho syn, miesto neho. 28. kapitola bezbožnosť Achazova, porážka od sírov. Achaz mal 20 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 16 rokov v Jeruzaleme. Ale nerobil toho, čo je spravodlivé v očiach hospodinových, ako robil Dávid jeho otec. Lež chodil po cestách kráľov Izraelových, ba ešte aj z liatin narobil bálom. Krome toho aj kadil v doline syna Hinnoma, a pálil svojich synov ohňom podľa ohavností pohanov, ktorých vyhnal hospodin z tváre synov Izraelových. A obetoval a kadil na výšinách a na brehoch i pod každým stromom zeleným. Preto ho vydal hospodin jeho boh do ruky sírskeho kráľa. A tak uderiac na neho, zajali od neho veľké množstvo zajatých a doviedli ich do Damašku. Krome toho bol daný i do ruky kráľa Izraelovho, ktorý udrel na neho a spôsobil mu veľkú porážku. Zajatý od Izraela zaopatrený a späť zavedený. Lebo Pekach, syn Remaliášov, pobil v Judsku 120 tisíc za jeden deň všetko to udatných mužov, pretože opustili hospodina, boha svojich otcov. Pritom Zichri, mocný muž udatný Zefraima, zabil Máse Jáša, syna kráľovho a Azrikáma, správca domu, a Elkánu, druhého po kráľovi. A synovia Izraelovi zajali zo svojich bratov 200 tisíc žien, synov a cér, ako aj nalúpili od nich mnoho koristi a dopravili korisť do Samárie ale bol tam prorok hospodinov, ktorého meno bolo Odét a ktorý vyšiel oproti vojsku, prichádzajúcemu do Samárie a riekol im. Hľa hospodin, boh vašich otcov, rozhnevajúca na obyvateľov Júdu, vydal ich do vašej ruky a vy ste povraždili mnohých z nich v zúrivosti, že to dosiahlo až do neba. A teraz ešte hovoríte, že si podrobíte synov Júdu a Jeruzalema sebe zasluhou a zadievky či ste sa aj vy sami nedopustili hriechov proti hospodinovi, svojmu Bohu. Preto teraz ma poslúchnite a vráte a zavedte späť zajatých, ktorých ste zajali zo svojich bratov, lebo páľa hnevu hospodinov ho je na vás. Vtedy povstali mužovia spomedzi hláv synov Efraimových, Azariáš, syn Jehochanánov, Berechiáš, syn Mešilemótov, Ezechiáš, syn Šalúmov, a Amaza, syn Chadlajiho, proti tým, ktorí prichádzali z vojny a riekli im. Nedovediete zajatých sem, lebo to, čo hovoríte, je uvaliť na vás vinu u hospodina, pridať ešte k našim hriechom a k našej vine, lebo máme veľkú vinu a páľa hnevu je na Izraelovi. A tak zanechali ozbrojenci zajatých i lúpež pred veliteľmi i pred celým zromaždením. Potom povstali mužovia, ktorí boli označení podľa mena, pojali zajatých a všetkých ich nahých zaodiali z koristi. A keď ich zaodiali a zaobuli, nakrmili ich a napojili aj ich pomazali a sprevodili ich na osloch všetkých nemocných a doviedli ich do Jericha, do mesta Paliem, do blízkosti ich bratov a potom sa vrátili do Samárie ešte rôzne vojny proti Achazovi. V tom čase poslal kráľ Achaz gasírským kráľom, aby mu pomohli, lebo ešte prišli Edomejci a udrali na Júdu a odviedli zajatých. Aj filištíni vtrhli do miest na Nížinách i na juh Júcka a zaujali Bét Šemeš, jalon, Gederót, Socho a jeho vsi, Timnu i jej vsi, Gimzo i jeho vsi a bývali tam lebo hospodin zohol Júdu pre Achaza, kráľa Izraelovho, pretože si bezúzdne počínal v Júdsku a dopúšťal sa veľkých hriechov proti hospodinovi. A prišiel na neho Tilgat Pilnezer, asýrsky kráľ, a zovrel ho, ale neposilnil ho. Achazové hriechy a jeho smrť lebo hoci olúpil Achaz dom hospodinov i dom kráľov i kniežatá a dal to asýrskému kráľovi, nebolo mu to na pomoc. A kedykoľvek ho súžovali, vše znova a vše väčších hriechov sa dopúšťal proti hospodinovi. To bol kráľ Achaz, lebo obetoval bohom Damašku, ktorý ho porazili a riekol, pretože bohovia sírskych kráľov im pomáhajú, nuž budem obetovať tým, aby aj mne pomohli. Ale práve oni mu boli na to, aby spôsobili jeho pád i celého Izraela. A Achas zobral nádoby domu Božieho a posekal nádoby domu Božieho na kusy, zamkol dvere domu hospodinovho a narobil si oltárov na každom uhle v Jeruzaleme. I v jednom každom meste Judska narobil výšin, aby kadil iným bohom a tak popudzoval hospodina boha svojich otcov. A ostatné jeho deje i všetky jeho cesty, prvé i posledné, tie hľa sú napísané v knihe kráľov júdových a izraelových. A tak ľahol Achas a ležal so svojimi otcami a pochovali ho v meste v Jeruzaleme, lebo ho nezaniesli do hrobov kráľov Izraelových. A kráľoval Ezechiáš, jeho syn miesto neho. 29. kapitola Ezechiáš obnoví chrám a bohoslužbu. Napomenutie levitom. Ezechiáš začal kráľovať, keď mal 25 rokov a kráľoval 29 rokov v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Abia, céra Zachariášova. A robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových, všetko tak, ako robil Dávid jeho otec. On hneď prvého roku svojho kráľovania, prvého mesiaca otvoril dvere domu hospodinovho a opravil ich. A doviedol kňazov a levitov a zhromaždil ich do východnej ulice. A povedal im, počujte ma, leviti, teraz sa posvete a posvete dom hospodina, boha svojich odcov a vynieste nečistotu zo svetine lebo naši otcovia hrešili dopúšťajúca nevernosti a robili to, čo je zlé v hospodina nášho Boha a opustili ho a odvrátili svoju tvár od príbytku ho, obrátili mu chrbát. Ba ešte aj zamkli dvere dvorany a zahasili lampy a kadiva nekadili, ani neobetovali zápalnej obete v svetini Bohu Izraelovmu. Preto prišiel hnev hospodinov na Júdu a na Jeruzalem, a vydal ich za postrk, za desnú púšť a za ostrý posmech, ako to vidíte na vlastné oči. Ahľa, naši otcovia padli od meča a naši synovia, naše céry a naše ženy sú preto v zajatí. Preto teraz som si umienil, že učiním zmluvu s hospodinom, Bohom Izraelovým, aby sa odvrátila od nás páľa jeho hnevu. Moji synovia neblúte už teraz ubezpečení. Lebo vás si vyvolil hospodin, aby ste stáli pred ním, slúžiac mu, a aby ste mu svetoslúžili a kadili mu. Leviti poslúchnu rozkaz kráľov a posvetia chrám. Vtedy povstali leviti Machat, syn Amasaiho, a Joel, syn Azariášov, so synou Kehátovcov a so synou Meráriho, Kíš, syn Abdiho, a Azariáš, syn Jehalelélov, a z Gershonovcov Joach, syn Zimmu, a Éden, syn Joachov. Zosinou so Šimri a Jehiel, zosinou Azafových, Zachariáš a Mataniáš. Zosinou synov Hémanových, Jehiel a Šimej, a zo synov Jedutúnových, Šemajáš a Uziel. A zhromaždili svojich bratov a posvetili sa – a prišli podľa rozkazu kráľovho založeného na slovách hospodinových, aby vyčistili dom hospodinov. Tak vošli kniazy dovnútra do domu hospodinovho, aby ho vyčistili a vyniesli všetku nečistotu, ktorú našli v chráme hospodinovom, na dvor domu hospodinovho, odkiaľ to brali leviti, aby to vyniesli von do potoka Kedrona a začali posvedcovať prvého dňa prvého mesiaca a u osmeho dňa toho istého mesiaca vošli do dvorany hospodinovej a posvedcovali dom hospodinov za osem dní a 16. dňa toho istého prvého mesiaca dokončili. Vtedy vošli dnu ku kráľovi Ezechiášovi a riekli. Vyčistili sme celý dom hospodinov aj oltár na zápali, ako aj všetky jeho nádoby i stôl predloženia i všetky jeho nádoby, i všetky nádoby, ktoré bol odhodil kráľ Achas počas svojho kráľovania, keď hrešil, robiac neverne. Pripravili sme a posvetili ahľa, sú pred oltárom hospodinovým. Potom stal kráľ Ezechiáš skoro ráno a zhromaždil náčelníkov mesta a vyšiel hore do domu hospodinovho. Rôzne obete, oslavovanie hospodina. Leviti pomáhajú. A doviedli sedem juncov, sedem baranov, sedem oviec a sedem kozlov na obeď za hriech, donesenú za kráľovstvo, za svetiňu a za júdu. A povedal synom Áronovým kňazom, aby obetovali zápaly na oltári hospodinovom. A tak pobili voli a kňazi berúc krv kropili na oltár. Potom pobili aj baranov a kropili ich krv na oltár. Pobili aj ovce a kropili krv na oltár. Napokon doviedli kozlov obeti za hriech pred kráľa a pred zhromaždenie, ktorí položili svoje ruky na nich. A pobili ich kňazi a ich krvou očistili oltár od hriechu, aby pokryli hriech celého Izraela, lebo za celého Izraela rozkázal kráľ obetovať zápal a obeď za hriech a zase postavil Levitov do domu hospodinovho s cymbalmi, s harpami a s citarami podľa príkazu Dávida a Gáda, vidiaceho kráľovho a proroka Nátana, lebo to prikázanie bolo od hospodina, prikázané skrze jeho prorokov. A tak stáli Leviti s nástrojmi Dávidovými a kňazi s trúbami. A Ezechiáš rozkázal obetovať zápalnú obeď na oltári. A keď sa začala zápalná obeď, začal sa spev hospodinov i trúbenie na trúby, a to poriadkom hudobných nástrojov Dávida, kráľa Izraelovho. A celé zhromaždenie sa klaňalo, a speváci spievali a trubači trúbili. To všetko sa tak dialo, kým sa len nedokončila zápalná obeď. A keď doobetovali zápalnú obeď, sklonili sa kráľ i všetci, ktorí sa nachádzali s ním a klaňali sa. Krome toho rozkázal kráľ Ezechiáš i kniežatá Levitom, aby chválili hospodina slovami Dávida a vidiaceho Azafa. A chválili, až bola radosť, a skloniac hlavy klaňali sa. Vtedy odpovedal Ezechiáš a riekol, Teraz ste naplnili svoju ruku hospodinovi, posvetili ste sa. Pristúpte a dovedte bytné obete aj obete chváli do domu hospodinovho. A tak dovádzalo zhromaždenie bitné obete a obete chvály. I každý, kto bol ochotného srdca, zápalné obete. Takže bol počet zápalnej obete, ktorú doviedlo zhromaždenie, 70 volov, 100 baranov a 200 oviec, všetko to na zápalnú obeť Hospodinovi. A čo do iných posvetených vecí, obetované bolo 600 volov a drobného dobytka 3000 kusov. Lenže kňazov bolo primálo, takže nemohli sami stiahnuť z kože všetky zápalné obete. A preto im pomáhali ich bratia leviti, až dokiaľ nebolo dielo dokončené a dokiaľ sa neposvetili kňazi, lebo leviti boli úprimnejšieho srdca a ochotnejší posvetiť sa než kňazi. K tomu ešte bolo množstvo zápalných obetí s tukmi pokojných obetí i zliatými obeťami ku každému zápalu. A tak bola znova uvedená služba domu hospodinovho do poriadku. A Ezechiáš sa radoval i všetok ľud nad tým, čo Boh pripravil svojmu ľudu, lebo to všetko sa bolo rýchle stalo. 30. kapitola Vyzvanie celého Izraela sláviť veľkú noc, potom poslal Ezechiáš poslov k celému Izraelovi a Júdovi, ba ešte aj listy napísal na Efraima a Manasesa, aby prišli do domu hospodinovho do Jeruzalema sláviť veľkú noc hospodinovi, Bohu Izraelovmu. Lebo kráľ sa bol uradil i jeho kniežatá i celé zhromaždenie v Jeruzaleme, že budú sláviť veľkú noc druhého mesiaca, lebo ju nemohli sláviť toho času, pretože sa nebolo posvetilo dosť kňazov, ani sa nebol zhromaždil ľud do Jeruzalema. Preto sa to videlo za dobré kráľovi i celému zhromaždeniu. A uzniesli sa, že dajú vyhlásiť po celom Izraelovi od Béršeby až po Dán, aby prišli sláviť veľkú noc hospodinovi, Bohu Izraelovmu, do Jeruzalema, lebo už dávno neboli slávili tak, ako je napísané. A tak odišli poslovia Behúni s listami od kráľa a od jeho kniežat do celého Izraelska a Judska a hovorili podľa príkazu kráľovho. Synovia Izraelovi, navráte sa k hospodinovi Bohu Abrahámovmu, Izákovmu a Izraelovmu a navráti sa k uniklému ostatku, ktorý vám pozostal uniknúc z ruky kráľov Sýrie. A nebuďte ako vaši otcovia a ako vaši bratia, ktorí hrešili dopúšťajúca nevernosti proti hospodinovi, bohu svojich otcov, prečo ich vydal za hroznú púšť, ako vidíte. Preto teraz nezatvrdzujte svoje šie, ako robili vaši otcovia. Podajte ruku hospodinovi a poďte do jeho svety, ktorú posvetil, aby bola svetá na veky a slúžte Hospodinovi svojmu Bohu a odvráti sa od vás páľa jeho hnevu. Lebo keď sa navrátite k Hospodinovi, vaši bratia a vaši synovia nájdú milosrdenstvo pred tými, ktorí ich zajali. Takže sa navrátia do tejto zeme, lebo milostivý a milosrdný je Hospodin váš Boh a neodvráti svojej tvári od vás, ak sa navrátite k Nemu. A keď chodili behúni z mesta do mesta po zemi Efraimovej a Manasesovej a až po Zabulona, smiali sa na nich a posmievali sa im. Avšak niektorí mužovia z Asera, z Manasesa a zo Zabulona ponížili sa a prišli do Jeruzalema. Áno, i na Júdovi bola dobrotivá ruka Božia, takže im dal Boh jedno srdce, aby vykonali príkaz kráľov i kniežat podľa slova hospodinovho. Veľká slávnosť veľkonočná. A teda zišlo sa do Jeruzalema mnoho ľudu, aby slávili sviatok nekvasených chlebov druhého mesiaca, zhromaždenie veľmi veľké. Vtedy vstali a odstránili oltáre, ktoré boli v Jeruzaleme, a odstránili aj všetky oltáre nakadenie a pohádzali do potoka Kidrona. Potom zabili veľkonočného baránka 14. dňa druhého mesiaca. A kňazi a leviti zahambiat sa posvetili sa a doviedli zápalné obete do domu hospodinovho. A stáli na svojom stanovišti podľa svojho poriadku, podľa zákona Mojžiša, muža Božieho. Kňazi kropili krv, berúc ju z ruky levitov. Lebo mnoho bolo v zromaždení takých, ktorí sa neboli posvetili, preto boli leviti nad zabíjaním veľkonočných baránkov za každého, kto nebol čistý, aby ich posvetili hospodinovi. Lebo veľká čiastka ľudu, množstvo Zefraima, Manasesa, Izachára a zo Zabulona nebola sa očistila, ale jedli baránka inak, ako je napísané. Ale Ezechiáš sa modlil za nich povediac, Dobrotivý hospodin nech pokrie hriech a tak odpustí každému, kto ustavil svoje srdce hľadať Boha hospodina, Boha svojich odcov, hoc by aj nebol očistený podľa očisťovania predpísaného svetiňou. A hospodin vyslyšal Ezechiáša a uzdravil ľud. A tak slávili synovia Izraelovi, ktorí sa našli v Jeruzaleme, slávnosť nekvasených chlebov sedem dní s veľkou radosťou a chválili hospodina deň po dni, leviti a kniazy s nástrojmi oslavujúc hospodina. A Ezechiáš hovoril k srdcu všetkým levitom, ktorí vyučovali dobrej a užitočnej známosti hospodinovej. A tak jedli obete výročnej slávnosti sedem dní, obetujúc bytné obete pokojné a oslavujúc hospodina Boha svojich otcov. A celé zhromaždenie sa uznieslo na tom, že budú sláviť ešte druhých sedem dní. A tak aj slávili sedem dní s radosťou lebo Ezechiáš, judský kráľ, daroval obeťou pozdvihnutia zhromaždeniu tisíc juncov a sedem tisíc kusov drobného dobytka. I kniežatá darovali takým činom zhromaždeniu tisíc juncov a drobného dobytka desať tisíc. A posvetilo sa množstvo kniazov. A radovalo sa celé zhromaždenie Júdovo, i kňazi i leviti, i celé zhromaždenie tých, ktorí prišli z Izraela, i pohostíni, ktorí prišli zo zeme Izraelovej, ako aj tí, ktorí bývali v Judsku. A bola veľká radosť v Jeruzaleme, lebo od dní Šalamúna, syna Dávida, izraelského kráľa, nebolo ničoho takého v Jeruzaleme. Potom vstali kňazi a leviti, a dali ľudu požehnanie, a ich hlas bol vyslyšaný a ich modlitba prišla do príbytku jeho svetosti, do neba. 31. kapitola Kazenie modlárstva a zriadenie služby Božej Keď sa to všetko dokončilo, Vyšli všetci synovia Izraelovi, ktorí sa tam nachádzali, do miest júdových a rozlámali modlárske sochy, a posekali háje a rozborili výšiny aj oltáre a odpratali to z celého Judska, Benjamínska, Efraímska a zo zeme Manasesovej, až i všetko dokončili. Potom sa navrátili všetci synovia Izraelovi, každý do svojho državia, do svojich miest. A teda Ezechiáš, zase postavil oddelenia kňazov a levitov po ich oddeleniach, každého podľa jeho služby, s kňazov a levitov k zápalným a pokojným obetiam, aby svetoslúžili, oslavovali a chválili v bránach vojsk hospodinových. A čiastka kráľova z jeho majetku venovaná bola na zápalné obete, na zápalné obete ranné a večerné i na zápalné obete predpísané na soboty, na novmesiace a na výročné slávnosti, ako je napísané v zákone hospodinovom. Znášanie a rozdeľovanie obetných darov A rozkázal ľudu obyvateľom Jeruzalema dávať čiastku, ustanovenú pre kniazov a levitov, aby sa vzmužili v zákone hospodinovom. A hneď ako vyšiel rozkaz, naznášali synovia Izraelovi mnoho prvotín obilia, vína, oleja, medu a všetkých úrod poľných i desiatku zo všetkého nadonášali hojne. Aj synovia Izraelovi a Júdovi, ktorí bývali v mestách Júdových, tí tiež donášali desiatok z volov a z drobného dobytka, ako aj desiatok svetých vecí, ktoré boli zasvetené hospodinovi ich bohu a skladali to po hromadách. V treťom mesiaci, začali zakladať tie hromady a v siedmom mesiaci dokončili. A keď prišli Ezechiáš a kniežatá a videli hromady, dobrorečili hospodinovi i jeho ľudu Izraelovi. A Ezechiáš sa pýtal kňazov a levitov o tých hromadách. A Azariáš, najvyšší kňaz z domu cádokov, mu odpovedal a riekol. Odkedy začali donášať obeď pozdvihnutia do domu hospodinovho, Vše sme jedli a nasítili sme sa, a ešte zostáva hojne, lebo hospodin požehnal svoj ľud, a čo zbudlo, je táto hromada. Vtedy rozkázal Ezechiáš pripraviť komory v dome hospodinovom, a pripravili, a tá potom vnášali obeď pozdvihnutia i desiatok, i posvetené veci, a verne. A bol nad nimi za správcu Konaniáš, Levita, a Šimej, jeho brat, bol druhý. A Jechiel... Azaziáš, Nachat, Asahel, Jerimót, Jozabat, Eliel, Izmachiáš, Machat a Benajáš boli úradníkmi pod správou Konaniáša a Šimejho, jeho brata, z nariadenia kráľa Ezechiáša a Azariáša vojvodu domu Božieho. A kóre syn Jimnu, Levita, vrátny brány na východ, bol nad tým, čo dobrovoľne obetovali Bohu, aby rozdeľoval obeď pozdvihnutia hospodinovu a sveté svetých. Jemu ku pomoci boli Éden, Miniamin, Ješua, Šemajáš a Mariáš a Šechaniáš po mestách kniazov, verní to mužovia, aby rozdeľovali svojim bratom po jednotlivých oddeleniach, ako veľkému, tak malému, krome zapísaných v ich rodokmeni, ktorí boli mužského pohlavia vo veku od troch rokov a vyše, všetkým tým, ktorí prichádzali do domu hospodinov ho preto, čo im pripadalo na ktorý ten deň, podľa ich služby v ich úlohách a podľa toho, aké boli ich oddelenia, a čo do rodokmeňa kňazov podľa domu ich otcov a levitov, popísaní boli vo veku od 20 rokov a vyše podľa toho, čo bola ktorého úloha a ktoré ktorého oddelenie. A aby dávali popísaným podľa rodu spolu so všetkými ich drobnými deťmi, s ich ženami, s ich synmi a s ich cérami, celému zhromaždeniu, lebo vo svojej vernosti sa posvetili, aby boli svetí. Aj pre synov Áronových kniazov, ktorí boli na vidieku obvodu svojich miest, vo všetkých jednotlivých mestách boli ustanovení mužovia, ktorí boli označení podľa mena, aby dávali čiastky všetkým mužského pohlavia medzi kňazmi, ako i všetkým zapísaným podľa rodu medzi levitmi. A tak urobil Ezechiáš po celom Judsku a urobil to, čo je dobré a spravodlivé, pravdivé a verné pred hospodinom svojim bohom. V každom diele, ktoré začal v službe Domu Božieho a v zákone a v prikázaní hľadajúc svojho Boha, to všetko robil celým svojim srdcom a dobre sa mu vodilo. 32. kapitola Príchod pyšného Senacheriba vzbudenie Ezechiáša Po týchto veciach a po tejto vernosti prišiel Senacherib a sírsky kráľ a vtrhnúc do Judska položil sa táborom proti ohradeným mestám a povedal si, že ich prelomí a dobije pre seba. A keď videl Ezechiáš, že prišiel Senacherib a že jeho tvár je obrátená do boja proti Jeruzalemu, úradil sa so svojimi veliteľmi a so svojimi udatnými mužmi, že pozapchávajú a tak ukryjú vody studní, ktoré sú vonku za mestom, a pomáhali mu. A zhromaždilo sa mnoho ľudu a pozapchávali všetky studne, a zatarasili aj potok, ktorý sa lial prostredkom zeme povediac, prečo by mali asýrsky kráľovia, keď prídu, nájsť tak mnohé vody? Pritom sa posilnil a vystaval celý múr, kde bol zborený a vystúpil až na veže a vonku vybudoval ešte druhý múr a opraviac upevnil Milo, mesto Dávidovo a narobil množstvo striel a malých štítov a ustanovil vojenných veliteľov nad ľudom a zhromaždil ich k sebe do ulice Meskej brány a hovoril k ich srdcu a riekol. Buďte zmužilí a smelí. Nebojte sa a nedeste sa tvári asýrskeho kráľa, ani sa nedeste pred celým tým množstvom, ktoré je s ním, lebo s nami je väčší ako s ním. S ním je rameno tela, ale s nami je hospodin náš boh, aby nám pomohol a vybojoval naše boje. A ľud sa spolahol na slova Ezechiáša, judského kráľa. Senacherib sa rúha svetému bohu Potom to poslal Senacherib, asýrsky kráľ, svojich služobníkov do Jeruzalema, kým on sám táboril proti Lachišu a celé jeho kráľovské panstvo s ním, teda poslal k Ezechiášovi, judskému kráľovi a k celému júdovi, ktorý bol zhromaždený v Jeruzaleme, povediac. Takto hovorí Senacher, kráľ. kráľ. Načože sa to vy nadejete a zostávate obľahnutí v ohrade v Jeruzaleme? Či vás to azda nenahovára Ezechiáš, aby vás vydal tá, aby ste pomreli hladom a smedom, hovoriac, hospodin náš, Boh nás vytrhne z ruky asýrskeho kráľa, či azda on sám, Ezechiáš, neodstránil jeho výšin a jeho oltárov a nepovedal Júdovi a Jeruzalému. Pred jedným oltárom sa budete klaňať a na ňom budete kadiť. Či neviete, čo som ja urobil a moji otcovia všetkým národom zemí? Či azda mohli bohovia národov tých zemí vytrhnúť svoju zem z mojej ruky? Kde, ktorý to bol medzi všetkými bohmi tých národov, ktoré zarieknuté na záhubu docela zahubili moji otcovia, ktorý by bol mohol vytrhnúť svoj ľud z mojej ruky, že by vás mohol váš boh vytrhnúť z mojej ruky? Preto teraz nech vás neklame, Ezechiáš, ani nech vás nenahovára takým činom, ani mu neverte. Lebo veď nemohol niktorý boh, niktorého národa alebo kráľovstva vytrhnúť svoj ľud z mojej ruky a z ruky mojich otcov. A teda istá vec, že ani vaši bohovia nevytrhnú vás z mojej ruky. A ešte i viac hovorili jeho služobníci proti hospodinovi, bohu a proti Ezechiášovi, jeho služobníkovi. Aj listy písal rúhajúca hospodinovi bohu Izraelovmu, hovoriac v nich proti nemu a ako bohovia národov zemi, ktorí nevytrhli svojho ľudu z mojej ruky, tak nevytrhne ani Boh Ezechiášov svojho ľudu z mojej ruky. A volali veľkým hlasom židovský na ľud Jeruzalema, ktorý bol na múre, aby pustili na nich strach a predesili ich, aby zaujali mesto. A hovorili proti Bohu Jeruzalema, ako hovorili o bohoch národov zeme, o diele rúk človeka. Vtedy sa modlil kráľ Ezechiáš a Izaiáš, syn Ámosov, prorok, o to a kričiac volali do neba. Porážka Sena Cheribova a jeho smrť A hospodin poslal aniela, ktorý zahladil každého muža udatného i vojvodu i veliteľa vo vojsku asýrskeho kráľa a navrátil sa s hambou svojej tváry do svojej zeme. A keď vošiel do domu svojho boha, Niektorí z tých, ktorí vyšli z jeho života, zabili ho tam mečom. A tak zachránil hospodin Ezechiáša a obyvateľov Jeruzalema z ruky Senacheriba a sírskeho kráľa a z ruky všetkých a vodil ich všade vôkol. A mnohí donášali hospodinovi obilné obete do Jeruzalema a drahocené dary Ezechiášovi judskému kráľovi, takže bol potom povznesený pred očami všetkých národov. Nevďačnosť Ezechiášova, jeho bohatstvo a jeho smrť. V tých dňoch bol onemocnel Ezechiáš až na smrť a modlil sa hospodinovi. A odpovedal mu a dal mu vidieť zázrak. Avšak Ezechiáš neodplatil podľa dobrodenia, ktoré mu bolo učinené, ale jeho srdce sa pozdvihlo a preto povstal proti nemu prchký hnev i proti Júdovi i proti Jeruzalemu. Ale keď sa pokoril Ezechiáš pre pozdvihnutie sa svojho srdca, on i obyvatelia Jeruzalema, neprišiel na nich prchký hnev hospodinov za dní Ezechiášových. A Ezechiáš mal bohatstva a slávy veľmi mnoho a nadovážil si pokladov striebra a zlata i drahého kamenia i voňavých vecí i malých štítov a všelijakého vzácného náradia a mal i skladištia pre úrodu obilia, vína a oleja a stáje pre všelijaké hovedá a mnohé stáda po chlievoch. A nadovážil si miest a stáda drobného dobytka i volou množstvo, pretože mu Boh dal imania veľmi mnoho. Ten istý Ezechiáš pokryl horný výtok vody Gichona a viedol ju priamo dolu na západnú stranu do mesta Dávidovho a šťastne sa vodilo Ezechiášovi vo všetkých jeho prácach. Ale tak aj pri posloch kniežat Babylona, ktoré poslali k nemu opýtať sa na zázrak, ktorý sa bol stal v zemi, ho bol opustil Boh skúsiť ho, aby zvedel všetko, čo je v jeho srdci. A ostatné deje Ezechiášove a jeho zbožné skutky tiehľa sú napísané vo videní Izaiáša, syna Ámosovho proroka, a v knihe kráľov Júdových a Izraelových. A tak ľahol Ezechiáš a ležal so svojimi otcami a pochovali ho na svahu hrobou synov Dávidových a preukázali mu poctu, keď zomrel, všetok Júda a aj obyvatelia Jeruzalema. A kráľoval Manases, jeho syn miesto Neho. 33. kapitola Manasesovo modlárstvo jeho zajatie a jeho pokorenie sa. Manases mal 12 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 55 rokov v Jeruzaleme. A robil to, čo je zlé vočiak hospodinových podľa ohavností národov, ktoré vyhnal hospodin z tváre synov Izraelových. Lebo zase vystával výšiny, ktoré bol rozboril Ezechiáš jeho otec a postavil oltáre bálom a narobil hájov a klaňal sa všetkému vojsku nebeskému a slúžil im. A vystaval oltáre aj v dome hospodinovom, o ktorom povedal hospodin, v Jeruzaleme bude moje meno na veky. A nastaval oltárov všetkému vojsku nebeskému v oboch dvoroch domu hospodinovho. A on sám dal previesť svojich synov cez oheň v údolí syna Hinnoma a planetáril, veštil a čaril a nadovážil si duchárov a vedomcov, robiac mnoho takého, čo je zlé vočiach hospodinových, aby ho popudzoval. Postavil aj rytý obraz modly z kameňa, ktorý spravil v Dome Božom, o ktorom povedal Boh Dávidovi a Šalamúnovi, jeho synovi, v tomto dome a v Jeruzaleme, ktorý som vyvolil spomedzi všetkých pokolení Izraelových, položím svoje meno, aby tam bolo až na veky. A neučiním toho viacej, aby som dal uhnúť nohe Izraelovej preč zo zeme, ktorú som osobitne postavil pre vašich otcov, len ak budú pozorovať, aby činili všetko to, čo som im prikázal, celý zákon a ustanovenia a súdy vydané skrze Mojžiša. Ale Manases zaviedol Júdu a obyvateľov Jeruzalema do bludu, aby robili horšie ako národy, ktoré vyhľadil hospodin spred tváre synov Izraelových. A hospodin hovoril Manasesovi a jeho ľudu, ale nepozorovali. Preto doviedol na nich hospodin veliteľov vojska a sírskeho kráľa, ktorí jali Manasesa na trne a poviažúc ho dvoma medenými reťazami, odviedli ho do Babilona. No keď bol zovretý, ponižoval sa a krotil tvár Hospodina svojho Boha, a veľmi sa koril pred Bohom svojich otcov, a modlil sa mu. A Boh sa mu dal uprosiť, a vyslyšal jeho pokornú prosbu, a doviedol ho späť do Jeruzalema, do jeho kráľovstva. A tak poznal Manases, že On, Hospodin, je Bohom. Manasesove ďalšie diela, Jeho pobožnosť a Jeho smrť. Potom vystaval vonkajší múr mesta Dávidov ho na západ od Gichona v údolí a ako sa ide k Ribej bráne a obohnal múrom Ofel a vyhnal ho múr veľmi vysoko. A postavil veliteľov vojska do všetkých miest ohradených v Júdsku a odstránil cudzích bohov aj kamenný obraz modly z domu hospodinovho i všetky oltáre, ktoré bol vystaval na vrchu domu hospodinovho a v Jeruzaleme a vyhádzal to von za mesto. Potom vystaval oltár hospodinov a obetoval na ňom pokojné obete bytné a obete chváli a rozkázal Júdovi, aby slúžili hospodinovi Bohu Izraelovmu. Avšak ľud ešte vždy obetoval na výšinách, Lenže hospodinovi svojmu bohu. A ostatné deje Manasesove a jeho modlitba k jeho bohu, ako i slová vidiacich, ktorí mu hovorievali v mene hospodina, boha Izraelovho, tohľa je napísané v dejinách kráľov Izraelových. A jeho modlitba a ako sa mu dal Boh uprosiť a všetky jeho hriechy i jeho prestúpenia i miesta, na ktorých bol vystaval výšiny a kde bol postavil háje a rytiny, prv ako sa pokoril, to hľa je napísané v dejinách chozajího. A tak ľahol Manases a ležal so svojimi otcami a pochovali ho v jeho dome. A kradoval Amon jeho syn miesto neho. Zahynutie bezbožného Amona Amon mal 22 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval dva roky v Jeruzaleme. Robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, ako bol robil Manase z jeho otec, lebo Amon obetoval všetkým rytinám, ktorých bol narobil Manase z jeho otec a slúžil im. Nepokoril sa pred hospodinom, ako sa pokoril Manase z jeho otec, lebo on, Amon, hrešil o mnoho viac. A sprísahali sa proti nemu jeho služobníci a zabili ho v jeho dome. A zase ľud zeme pobil všetkých tých, ktorí sa sprísahali proti kráľovi Amonovi a ľud zeme urobil kráľom Joziáša jeho syna miesto neho. 34. kapitola Pobožný Joziáš odprace modlárstvo a dá opraviť chrám. Joziáš mal 8 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 31 rokov v Jeruzaleme. A robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových a chodil po cestách Dávida svojho otca a neuchýlil sa ani napravo, ani naľavo. U osmého roku svojho kráľovania, keď bol ešte len chlapec, začal hľadať Boha Dávida svojho otca a 12. roku začal čistiť Judsko a Jeruzalem od výšin a hájov od rytín a zliatin. Lebo pred ním rozborili oltáre bálov a slnečné obrazy, ktoré boli hore na nich, posekal a háje, rytiny a sochy modiel skrúšil a obrátil na prach a rozsypal po hroboch tých, ktorí im obetovávali. A kosti kňazov popálil na ich oltároch a očistil Judsko a Jeruzalem i po mestách pokolenia Manasesovho, Efraimovho a Simeonovho a až po Naftaliho, po ich pustinách naokolo, poboril oltáre a háje a rytiny roztrieskal a obrátil na prach a všetky slnečné obrazy posekal po celej zemi Izraelovej. Potom sa navrátil do Jeruzalema. A 18. roku svojho kráľovania, keď čistil zem i dom Boží, poslal Šafána, syna Acaliášovho, a Máasej veliteľa mesta, a Joacha, syna Joachazovho, kancelára, aby opravili dom hospodina jeho boha, ktorí, keď prišli k veľkňazovi Hilkiášovi, dali mu peniaze donesené do domu Božieho, ktoré boli zobrali leviti, strážni prahu od Manasesa a Efraima a od všetkého ostatku Izraelovho i od celého Júdu a Benjamina, ako aj od obyvateľov Jeruzalema. A dali ich na ruku tých, ktorí konali prácu, ktorí boli ustanovení dozerať v dome hospodinovom, a tí ich dávali tým, ktorí robili prácu, ktorí robili v dome hospodinovom, aby ponaprávali čo bolo poškodené a tiež aby aj ináč opravili dom. A dali tesárom a staviteľom, aby nakúpili tesaných kameňov a dreva na väzby a aby hradami opatrili domy, ktoré boli porúchali kráľovia Júdovi. A mužovia konali verne prácu, nad ktorými boli ustanovení Jachat a Obadiáš, Leviti zo so synov Meráriho a Zachariáš a Mešulam zo so synov Kehátových, aby boli na čele. A boli to Leviti, ktorí sa všetci rozumeli do nástrojov k spevu. A boli aj nad tými, ktorí nosili bremená a viedli predok všetkým, ktorí konali prácu čo do akejkoľvek služby. A s Levitou boli tiež pisári, úradníci a vrátni. Nájdenie knihy zákona Posolstvo uhuldy A keď vynášali peniaze, ktoré boli podonášané do domu hospodinovho, našiel kniaz Hilkiáš knihu zákona hospodinovho, vydaného skrze Mojžiša. Vtedy odpovedal Hilkiáš a riekol Šafánovi pisárovi. Našiel som knihu zákona v dome hospodinovom. A Hilkiáš dal knihu Šafánovi. A Šafán doniesol knihu ku kráľovi a doniesol kráľovi aj odpoveď a riekol takto: Všetko čo bolo oddané do rúk tvojich služobníkov robia. A vysypúc peniaze, ktoré sa našli v dome hospodinovom, dali ich do rúk ustanoveným na dozor a do rúk tým, ktorí robia prácu. Pritom oznámil Šafán pisár kráľovi a riekol: Kňaz Hilkiáš mi dal knihu a Šafán z nej čítal pred kráľom. A stalo sa, keď počul kráľ slová zákona, že roztrhol svoje rúcho. A kráľ rozkázal Hilkiášovi a Achikámovi, synovi Šafánovmu, a Abdonovi, synovi Míchovmu, a Šafánovi Pisárovi, a Asajášovi, služobníkovi kráľovmu, a povedal. Chodte, Opýtajte sa, hospodina, o mne a o ľude pozostalom z Izraela a Júdu, vzhľadom na slová knihy, ktorá sa našla, lebo je to veľká prchlivosť hospodinova, ktorá je vyliata na nás, pretože naši otcovia neostríhali slova hospodinovho, aby boli činili podľa všetkého toho, čo je napísané v tejto knihe. A tak odišiel Hilkiáš i tí, ktorých poslal kráľ, k prorokyni Hulde, žene to Šalúma, syna Tokhata, syna Chasru, ktorý strážil rúcha. Bývala v Jeruzaleme na druhej strane a hovorili s ňou podľa toho. A ona im riekla. Takto hovorí hospodin boh Izraelov. Poveďte mužovi, ktorý vás poslal ku mne, takto hovorí hospodin. Hľa uvediem zlé na toto miesto a na jeho obyvateľov všetky zlorečenstvá, ktoré sú napísané v knihe, ktorú čítali pred kráľom Júdovým. Preto, že ma opustili a kadili iným bohom, aby ma popudzovali všelijakými dielami svojich rúk, preto sa vyleje moja prchlivosť na toto miesto a nebude uhasená. A júdskému kráľovi, ktorý vás poslal pýtať sa hospodina, takto poviete. Takto hovorí Hospodin Boh Izraelov, čo sa týka slov, ktoré si počul. Pretože zmeklo tvoje srdce a pokoril si sa pred Bohom, keď si počul jeho slova proti tomuto miestu a proti jeho obyvateľom, teda preto, že si sa pokoril predo mnou a roztrhol si svoje rúcho a plakal si predo mnou, preto som i ja počul, hovorí Hospodin. Hľa, pripojím ťa k tvojim otcom a budeš sprataný do svojich hrobov v pokoji a nebudú hľadieť tvoje oči na všetko to zlé, ktoré uvediem na toto miesto a na jeho obyvateľov. A doniesli kráľovi odpoveď. Čítanie z knihy zákona Zmluva s hospodinom Potom poslal kráľ poslov a zhromaždil všetkých starších Júdu a Jeruzalema. A kráľ vyšiel hore do domu hospodinovho i všetci mužovia Júdu, obyvatelia Jeruzalema, kňazi, leviti a všetok ľud od veľkého až do malého a čítal v ich prítomnosti tak, aby počuli všetky slová knihy zmluvy, ktorá bola nájdená v dome hospodinovom. A kráľ stojac na svojom mieste učinil zmluvu pred hospodinom, že bude nasledovať hospodina a ostríhať jeho prikázania, jeho svedectvá a jeho ustanovenia celým svojím srdcom a celou svojou dušou a že bude činiť slová zmluvy, ktoré sú napísané v tejto knihe. A rozkázal, aby stál pritom každý, kto sa nachádza v Jeruzaleme a v Benjaminovi. A obyvatelia Jeruzalema robili podľa zmluvy Boha, Boha svojich otcov. A Joziáš odstránil všetky ohavnosti zo všetkých zemí, ktoré patrili synom Izraelovým a pridržal všetkých, ktorí sa nachádzali v Izraelsku, aby slúžili hospodinovi svojmu bohu. Neodstúpili po všetky jeho dni, aby neboli nasledovali hospodina, boha svojich otcov. 35. kapitola Joziáš slávi veľkú noc A Joziáš slávil hospodinovi veľkú noc v Jeruzaleme a zabili veľkonočného baránka 14. dňa prvého mesiaca a postaviac kniazov k ich povinnostiam, posilnil ich pre službu domu hospodinovho a riekol levitom, ktorí vyučovali všetok izraelský ľud svetým hospodinovi. Dajte truhlu svetosti do domu, ktorý vystaval Šalamún, syn Dávidov, izraelský kráľ. Nebude vám bremenom, ktoré by ste museli nosiť na pleciach. Teraz len slúžte hospodinovi svojmu bohu a jeho ľudu Izraelovi. Pripravte sa podľa domu svojich otcov, po svojich oddeleniach, podľa písma od Dávida, izraelského kráľa a podľa napísaného od Šalamúna, jeho syna. A stojte v svetini podľa oddielov domu otcov za svojich bratov, synov ľudu a to vše oddelenie patričného domu otca Levitov. A zabíjajte veľkonočného baránka a posvete sa, a pripravte svojim bratom, aby robili podľa slova Hospodinovho, daného skrze Mojžiša. A Joziáš daroval synom ľudu obeťou, pozdvihnutia drobného dobytka, baránkov a kozliat, všetko na veľkonočného baránka, všetkým, ktorí sa tam nachádzali, počtom 30 tisíc a volou 3 tisíce. To všetko bolo z majetku kráľovho a jeho kniežatá za dobrovoľnú obeď ľudu, kňazom a levitom tiež darovali obeťou pozdvihnutia. Hilkiáš, Zachariáš a Jechiel, vojvodovia domu Božieho, dali kňazom na veľkonočného baránka 2600 kusov a volou 300. A Konaniáš a Šemajáš a Natanael jeho bratia a Chašabiáš, Jehiel a Jozabat, kniežatá z Levitov, darovali levitom obeťou pozdvihnutia na veľkonočného baránka 5000 kusov a volou 500. A tak bola pripravená služba a kňazi stáli na svojom mieste a leviti vo svojich oddeleniach podľa príkazu kráľovho. A zabíjali veľkonočného baránka a kňazi kropili berúc z ich ruky a leviti stiahovali z kože a oddelili, čo bolo na zápal, aby to dali synom ľudu podľa rozdelení domu otcov, aby obetovali hospodinovi tak, ako je napísané v knihe Mojžišovej. A tak urobili aj z volmi. A piekli veľkonočného baránka na ohni podľa predpísaného poriadku a iné veci posvetené varili v hrncoch, v kotloch a na panviciach a rozdávali behom všetkým synom ľudu. Potom pripravili sebe a kňazom, lebo kňazi, synovia Áronovi, boli zamestnaní obetovaním zápalu a tukov až do noci. Preto pripravili leviti sebe i kňazom, synom Áronovým. Aj speváci synovia Azafovi boli na svojom mieste podľa príkazu Dávidovho a Azafovho, Hemánovho a Jedutúnovho, vidiaceho kráľovho a vrátni strážili pri každej bráne nemuseli odchádzať od svojej služby, lebo ich bratia leviti im pripravili. A tak bola pripravená celá služba hospodinova toho dňa, aby slávili Veľkonočného baránka a obetovali zápalné obete na oltári hospodinovom podľa príkazu kráľa Joziáša. A teda slávili synovia Izraelovi, ktorí sa nachádzali Veľkonočného baránka toho času, i slávnosť nekvasených chlebov, sedem dní. Taká veľká noc, ako bola tá, nebola slávená v Izraelovi odo dní proroka Samuela, ani niektorý zo všetkých kráľov izraelských neslávil takej veľkej noci, akú slávil Joziáš a kniazy a leviti, i všetok Júda a Izrael, ktorý sa ešte nachádzal, i s obyvateľmi Jeruzalema. V 18. roku kráľovstva Joziášovho, slávila sa tá veľká noc. Joziáš zahynie vo vojne proti Nechovi. Potom všetkom, keď už bol Joziáš, pripravil dom Boží, prišiel hore Necho, egyptský kráľ, aby bojoval proti Charkemišu nad Eufratom a Joziáš vyšiel proti nemu. Ale on poslal k nemu poslov s odkazom. Čo ja mám s tebou, judský kráľu? Ja nejdem dnes proti tebe, ale proti domu, s ktorým vediem vojnu. A Boh mi rozkázal, aby som sa ponáhľal. Daj teda pokoj Bohu, ktorý je so mnou, nech ťa nezničí. Avšak Joziáš neodvrátil svojej tvári od neho, ale aby bojoval s ním, zamenil svoj odev a neposlúchol na slová Necha, pošle z úst Božích. A prišiel, aby bojoval na doline Megiddo. A stralci stralili do kráľa Joziáša. Vtedy povedal kráľ svojim služobníkom, Odveste ma, lebo som veľmi nemocný. A tak ho preniesli jeho služobníci z bitevného voza a položili ho na jeho druhý voz a doviezli ho do Jeruzalema. Aj zomrel a bol pochovaný v hroboch svojich otcov. A celý Júda a Jeruzalem smútili nad Joziášom. A Jeremiáš spieval trúchlivú pieseň nad Joziášom. A všetci speváci a speváčky hovorili vo svojich trúchlých spevoch o Joziášovi až do tohoto dňa a urobili ich pravidlom v Izraelovi. A hľa sú zapísané v trúchlospevoch. A ostatné deje Joziášove a jeho zbožné skutky, ako je to napísané v zákone hospodinovom, a vôbec jeho deje, prvé i posledné, tie hľa, sú napísané v knihe kráľov Izraelových a Júdových. 36. kapitola Poslední štyria bezbožní kráľovia A ľud zeme vzal jeho Achaza, syna Joziášovho, a urobili ho kráľom na miesto jeho otca v Jeruzaleme. Joachas mal 23 rokov, keď začal kradovať, a kradoval tri mesiace v Jeruzaleme. A odstránil ho egyptský kráľ v Jeruzaleme a pokutoval zem na sto hryvien striebra a na hryvnu zlata. A egyptský kráľ urobil kráľom Eliakima jeho brata nad Judskom a nad Jeruzalemom a premenil jeho meno na Jehojakima, kým Joacha za jeho brata vzal Necho a zaviedol ho do Egypta. Jehojakim mal 25 rokov, keď začal kráľovať a kradoval 11 rokov v Jeruzaleme. A robil to, čo je zlé v očiach hospodina jeho boha. Proti nemu prišiel hore Nabuchodonozor, babylonský kráľ, a poviazal ho dvoma medenými reťazami, aby ho odviedol do Babylona. Aj niečo z nádob domu hospodinov ho odpravil Nabuchodonozor do Babylona a dal ich do svojho chrámu v Babylone. A ostatné deje jeho Jakimove, ako i jeho ohavnosti, ktoré páchal, a čo sa iné našlo pri ňom tohľa, je napísané v knihe kráľov Izraelových a júdových, a kráľoval jeho Jachin, jeho syn miesto neho. Jeho Jachin mal 8 rokov, keď začal kradovať, a kradoval tri mesiace a desať dní v Jeruzaleme. A robil to, čo je zlé vočiach Hospodinových. Potom po roku poslal kráľ Nabucho do Nozor po neho a dal ho zaviesť do Babilona so vzácnými nádobami domu hospodinovho a urobil kráľom Cedekiáša jeho brata príbuzného nad Judskom a nad Jeruzalemom. Cedekiáš mal 21 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 11 rokov v Jeruzaleme. A robil to, čo je zlé vočiak hospodina jeho boha nepokoril sa pred prorokom Jeremiášom, ktorý mu hovoril slovo z úst hospodinových, ba sprotivil sa i kráľovi Nabuchodonozorovi, ktorý ho zaviazal prísahou na Boha a zatvrdil svoju šiju a úrputne sa vzoprel vo svojom srdci, že sa nevráti k hospodinovi, Bohu Izraelovmu. Áno, aj všetky kniežatá kniazov i ľud dopúšťali sa mnohých a veľkých prestúpení, robiac podľa všetkých ohavností pohanských národov a poškvrnili dom hospodinov, ktorý bol posvetil v Jeruzaleme. A keď posielal k nim hospodin, Boh ich otcov výstražný hlas po svojich posloch, zavčasu a znova a znova, lebo mu bolo ľúto jeho ľudu a jeho príbytku, posmievali sa poslom Božím a opovrhovali jeho slovami a mali jeho prorokov za bludárov, až vzplanul prchký hnev hospodinou na jeho ľud tak, že už nebolo lieku. Chrám zborený, ľud zavedený do Babilona. A doviedol hore na nich chaldejského kráľa, ktorý pobil ich mládencov mečom v dome ich svetine, a nezľutoval sa ani nad mládencom, ani nad pannou, nad starším, ani nad kmeťom. Všetkých vydal do jeho ruky. K tomu i všetky nádoby domu Božieho, veľké i malé, i poklady domu hospodinovho, i poklady kráľové, i jeho kniežatá, to všetko pobral a dopravil do Babylona. A napokon spálili dom Boží a rozborili múr Jeruzalema i všetky jeho paláce popálili ohňom i všetko jeho vzácne náradie zničili. A to, čo pozostalo po meči, presťahoval do Babylona do zajatia a boli jemu a jeho synom zaslužobníkov, až dokiaľ nekraľovalo perské kráľovstvo, aby sa naplnilo slovo hospodinovo, povedané skrze ústa Jeremiášove, dokiaľ sa nenakochala zem svojich sobôd, po všetky dni, ktoré ležala púšťou, odpočívala, aby sa vyplnilo 70 rokov. Círus vráti zajatým slobodu Potom, prvého roku Círa, perského kráľa, aby sa naplnilo slovo hospodinovo, povedané skrze ústa Jeremiáša, zobudil hospodin ducha Círa, perského kráľa, a tak dal vyhlásiť po celom svojom kráľovstve, a to i písmom, týmito slovami. Takto hovorí Círus, perský kráľ. Hospodin, Boh nebies, mi dal všetky kráľovstvá zeme a on mi naložil aby som mu vystával dom v Jeruzaleme, ktorý je v Judsku. Preto kto je kde medzi vami zo všetkého jeho ľudu, hospodin jeho Boh, nech je s ním a nech ide tá hore.